Som Jaroslav Vančo a už vyše 40 rokov pracujem na železnici a som zakladateľ a vlastne aj terajší predseda veterán klubu železníc v Poprade. Vždy pred jazdou s kometou som si obliekol túto historickú uniformu. A mal som ju aj vtedy v Tatranskej Lomnici. Bolo tesne pred búrkou. Blesk udrel do trojľového vedenia a zistili sme, že neprešiel len do zeme, ale prešiel aj cez našu mašinu. Blesk zničil a poškodil trakčný motor a všetky vysokonapäťové káble. Neviem si predstaviť iný život ako na koľajniciach. Vyrastal som v DP a ako chlapci sme sa hrávali kde inde, samozrejme vo vagónoch medzi vlakmi. Kometu si pamätám od detstva. Vyrobili ju v roku 1912 v Budapešti a v závode Ganz. Motor a celé elektrické zariadenie je od Siemensu. Kometa jazdila v Tatrách, odkedy bol otvorený úsek medzi Starým Smokovcom a Štrbským plesom. Najprv dopravovala poštu, neskôr stavebný materiál a potom kúpeľných hostí, turistov. V roku 1977 chceli dať kometu do šrotu. Ako mladý chalan som aj ja chodil pomáhať rozoberať staré mašiny. Ale bolo mi jej veľmi ľúto, nechcel som ju dať rozrezať autogénom. Našiel som zo pár priateľov, ktorí tiež chceli, aby kométa prežila. A tak vznikol klub, ktorý sa teraz volá Veterán klub železníc Poprad. Robili sme rovnako ako dnes, na kolene a pomaly, podľa času a finančných možností. Je to viac ako koníček. Keď znovu rozbehnete starú mašinu, to je, aké by zafungoval stroj času. Kométa je ako skutočná kométa. Vždy sa vráti. Po prvýkrát jej s návratom na koľajnice pomohli filmári, ktorí ju nechali spojazniť kvôli seriálu Rodáci. S kométou som od začiatku jej druhého života, teda viac ako 30 rokov. A chcel by som byť aj pri jej treťom návrate na koľajnice, po tom nešťastnom zásahu blesku. Už to vyzeralo, že storočnicu na koľajniciach kométa neoslávi. A my naše uniformy nevytiahneme. Kométu by sme sami bez cudzej pomoci na kolaje nedostali. A napokon sme ju predsa len mohli previesť do ŽOS v Rúdky, kde absolvuje generálnu opravu. Tridsať rokov s touto malou električkou ma naučilo veriť v nemožné. Alebo ak chcete, v zázraky. Kométa určite ožije aj do tretice. Túto diskusiu vám prinášajú Siemens, Monogram, Týždenník Týždeň, Big Steps for the Future.
Ideš. Či ja idem? Čo mám povedať? Tak otázka je taká poetická, že či bude genetika elixírom mladosti. V skutočnosti sa budeme baviť o tom, že aké je prepojenie genetiky a molekulárnej biológie s medicínou na takej tej praktickej stránke. Hostia si predstavím ešte raz. Vladimír Ferák, ktorý je dlhé roky na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského. Peter Celec na Lekárskej fakulte tej istej univerzity. A Peter Jeník z divízie diagnostik zo Siemensu. Diagnostickej divízie Siemensu. To sú tí, ktorí vedia niečo o genetike, a teraz tí, čo o nej moc nevedia. V prvom rade Štefan Hríb a v druhom rade ja. No, tak na tejto súťaži o MacBook Air, na pozadí ktorej budeme rozprávať o genetike, mám hneď teda prvú otázku. Keď sme sa myšli, tak ja som Martinovi hovoril, že počuť Martin, tak ja som pred chvíľou sa vypojil z toho, že aká je rola televízií, kde som riešil s riaditeľmi televízie, teraz o genetike zase, prosím ťa, povedz mi, čo je to tá genetika, aby som vedel, o čom sa ideme rozprávať, on mi niečo povedal. Ja vlastne položím túto otázku vám, genetikom. Čo je to genetika? No, to vie tak zhruba každý. Okrem mňa, no. Možno okrem vás, že je to biologická vedná disciplína, ktorá sa zaoberá predovšetkým dedičnosťou organizmov z najrozličnejších aspektov. A momentálne v popredí genetického záujmu je predovšetkým molekulárna genetika, ktorá tieto javy dedičnosti skúma na molekulárnej úrovni. A predpokladám, že z veľkej časti sa dnes budeme baviť práve na tému, ako molekulárna genetika ovplyvnila medicínu alebo aj iné aspekty nášho života, ako sa dajú výsledky tejto disciplíny, ktoré sa dosiahli predovšetkým v priebehu posledných 20, možno 25 rokov v praxi využiť. Zhruba tak, či ešte niečo doplníme? Docent Ferák je jeden z mojich najlepších učiteľov, takže súhlasím. Takto vyzeralo školstvo kedysi, že vždy sa muselo súhlasiť s učiteľom. To našťastie ešte stále. Niečo k tomu? Zatiaľ. No, keď hovoríte, že genetika je veda, ktorá sa zobrá dedičnosťou, ten názov, že či bude genetika elixírom mladosti, teda inými slovami, že či vďaka genetike sa budeme dožívať dlhšie a šťastnejšie asi aj. To mi nejde nejako dokopy, lebo dedičnosť je skúmanie toho, čo zdedíme a nejak sa vieme zariadiť, ale urobiť to, aby sme sa dožívali dlhšie, je asi niečo iné. Čiže genetika už sa posúva nejakým iným smerom, okrem skúmania dedičnosti? No, život, prepáčte, každého organizmu má určitú takú do istej miery predestinovanú dĺžku. Niektoré organizmy žijú veľmi krátko, iné dlhšie a iné veľmi dlho. A nie je najmenšej pochybnosti o tom, že tá priemerná dĺžka života organizmov určitého konkrétneho druhu je ovplyvnená geneticky. Aj keď samozrejme, a to všetci vieme, to nehovorím nič, čo by kto si nevedel, je ľahko ovplyvniteľná množstvom rozličných vonkajších faktorov, ktoré môžu spôsobiť a veľmi často spôsobujú, že ten ktorý konkrétny organizmus určitého druhu nenaplní celý ten potenciál dĺžky života, ktorý ten príslušný druh môže prežiť. Teda je to znak, tá dĺžka života, za ktorú je spolu zodpovedná dedičnosť a vplyvy prostredia. Tak je to ale s veľkým množstvom rozličných iných znakov, či už fyzických, psychických alebo iných, nielen u človeka, ale prakticky u ľubovoľného organizmu. No a v
tomto zmysle tá otázka, či genetika môže byť elixírom života, je v celku oprávnená, aj keď asi nepoviem nič prevratného, keď to poviem hneď na začiatku, že my zatiaľ žiadnu presnú odpoveď na túto otázku dať nevieme, ale môžeme aspoň sa v diskusii pokúsiť povedať, čo dnes genetika vie, čo môže istým spôsobom ovplyvniť to, že ľudia budú v budúcnosti žiť dlhšie, alebo teda, že sa budú dožívať vyššieho veku, alebo že sa budú dožívať vyššieho veku v relatívnom zdraví lepšie ako v súčasnosti alebo ako v minulosti. Peter, my sme tu predtým mali v Košiciach takú diskusiu o medicíne a tak, a tam som sa to opýtal, ale opýtam sa to aj vás, že ak teda cieľom, jedným z dôležitých cieľov genetiky je, že aby sme sa my všetci dožívali dlhšie, tak je na toto vôbec, teda opýtam sa takú trošku absurdnú otázku, ale myslíme vážne, že na to je objednávka? My sa chceme dožívať dlhšie? My ako spoločnosť sa určite chceme dožívať dlhšieho priemerného veku. Určite. Chceme? No, už to robíme. Nie? Keď to porovnáme s tým, ako to bolo pred, 100 rokmi, alebo pred 500 rokmi, alebo nedaj Bože pred 1000-2000 rokmi, tak ten priemerný vek sa zdvojnásobil. Priemerný vek sa zdvojnásobil mimochodom u nás v Európe, všeobecne, alebo aspoň túto v strednej Európe za posledných 100 rokov. Pred prvou svetovou vojnou bol priemerný vek dožitia Európanov okolo 45-47 rokov. Dnes je to takmer dvojnásobok. Ale to je trošku skresľujúci ukazovateľ, pretože na tom zvýšení toho priemerného veku sa predovšetkým podieľa skutočnosť, že dnes zďaleka nezomiera toľko mladých ľudí, predovšetkým detí, novorodencov a tak, ako pred 100 rokmi. Preto je ten priemerný vek dnes o mnoho dlhší, než bol vtedy. Lenže aj priemerný vek dožitia napríklad 60-ročného človeka dnes je o mnoho väčší, než bol pred 100 rokmi. Čiže vlastne, ale na tom nemá genetika absolútne žiadnu, ale bol nepatrnú, zanedbateľnú zásluhu. No ale teda, že ak som teda dobre, tak to chceme? Chcete sa všetci dožiť dlhšie, než sa dožijete? Tá otázka je vtipne položená, že tá otázka není na dlhovekosť, ale je na elixír mladosti. Čiže dožiť sa dlhšie v mladosti, mladý, to by podľa mňa, na to by aj bola objednávka. A nie je lepšie byť starší? Akože keď máš 60 rokov a si fyzicky a psychicky 30-ročne mladý a máš 60-ročné skúsenosti, to je podľa mňa úplne dobrá kombinácia. A dobrú penziu. No, ale to je presne to, že na penziu proste nebude. To už na penziu, to je iný problém. No. Tá penzia bude podľa toho, jak sa... Budeme sa dožívať 100 rokov, ale budeme hľadovať, vieš. No, Nie, budeme robiť pracovať. Budeme robiť, no. Čo neviem, či nie lepšie, alebo horšie. No a teraz dobre, ak je teda zhoda, že sa chceme dožiť mladší dlhšie, alebo mladý dlhšie, tak ak tomu dobre rozumiem, genetika má, aspoň predpokladáte, alebo aspoň má ten potenciál predĺžiť náš vek v relatívnom zdraví. Áno? No. No a teraz povedzte základný nástroj. No, ja si myslím, že do určitej miery, minimálne teda ten priemerný vek, keď zoberieme, tak ten, ako aj tá genetika aspoň čiastočne prispela, veď keď dneska vieme relatívne skoro diagnostikovať rôzne ochorenia, kde tie deti by normálne sa nedožili 1. 2. roku a dnes my vieme, ja neviem, fenylketonúria, rôzne také minoritné ochorenia, ktoré nie sú veľmi časté, ale ako pre tých konkrétnych ľudí sú akože veľmi dôležité, no tak tí ľudia dokážu žiť skoro normálny život. Takže ten priemerný vek už pomocou genetiky, už len tým, že sme diagnostikovali tie niektoré ochorenia, u mnohých ľudí vieme výrazne predĺžiť, takže to nie je tak, že je to ako potenciál budúcnosti, že niekedy a tak. Len musíme rozlišovať to, že či chceme predĺžovať ten priemerný vek, ktorý sa môžeme dožiť, keď sa niekto narodí vôbec tu, alebo či je to ten maximálny vek. No, to sú, myslím si, že dva rôzne pohľady. Od toho predĺženia toho maximálneho veku, aspoň u ľudí, sme ešte ďaleko. Čo je to, že maximálny vek? No tak nedožijete sa asi viac ako z nejakých 120 rokov, lebo toľko sa dožijú tí najstarší. Asi. No a tak predpokladáme, že niekde tam bude tá hranica maximálneho veku, ktorý sa momentálne vieme dožiť. A aj ten vy si trúfate zvýšiť? No.
Tak najprv povedzte, ako chcete zvýšiť ten priemerný jednou vetou a ako chcete zvýšiť ten maximálny. Ten priemerný, to som už povedal, že ten už sa podarilo zvýšiť. Ale ešte nejako to, čo viac. povedal pán docent, že sa zdvojnásobil napríklad ten priemerný vek, tak ako väčšina napríklad za to môže napríklad to, že pôrodníci si umývajú ruky. Že teda nezomierajú deti už v 600 nedelí pomaly na infekcie a podobne, tak to je nič, čo má s genetikou spoločné, ale je to veľký pokrok v rámci medicíny a tá genetika zase posúva tú medicínu ďalej. Čiže napríklad diagnostikovaním chorôb, ktoré vieme liečiť alebo predchádzať komplikáciám a úmrtiam v dôsledku týchto ochorení, to sa už dnes deje. A predĺžiť ten maximálny vek, no tak momentálne všetko, čo sa v tomto zmysle robí, sa robí na modeloch, na zvieratách, na potkanoch a na myškách, ale napríklad už aj na tých myškách sa podarilo predĺžiť ten vek len jednoduchým genetickým zásahom radovo 1/5, 1/6 ich veku. Áno, myš sa dožije, 2 roky, tak ho predĺžili na 2,5 približne. No ale je to cica vec, je už relatívne blízko k človeku. Samozrejme, také pokusy sa na ľuďoch zatiaľ nerobili, ale je to dôležité to zatiaľ. Čo to bol za zásah? No, zjednodušene povedané, v tých myškách napríklad dokázali zlepšiť našu ochranu voči kyslíku, lebo kyslík je veľmi dôležitý, ale zároveň teda sa aj nebezpečný, toxický a teda tie naše bunky, jedna z tých teórií starnutia hovorí, že tie naše bunky starnú a celý organizmus starne práve kvôli kyslíku, ktorý dýchame a splodinám, ktoré sa pritom tvoria. No oni dokázali tie myšky jednoduchým zásahom akože zlepšiť ich ochranu voči kyslíku. A už žili dlhšie. A ten jednoduchý zásah bol do čoho? No, tak existujú také takto pri tom metabolizme toho kyslíka sa tvorí okrem iného peroxid vodíka. Peroxid vodíka poznáme, že to je niečo, čo zabíja baktérie, ale zároveň ničí čiastočne aj naše bunky. No a jeden z takých tých enzymov, ktorý dokáže zničiť tento peroxid vodíka, oni len nasmerovali do mitochondrií, kde sa najviac toho peroxida tvorí. Viem, je to teraz komplikované, ale toto stačilo na to. Ten enzym sa volá kataláza, pre tých, čo vedia teda, že o čo ide. A tá kataláza, keď je v mitochondriách, tak už u tých myšiek to stačilo na to, aby sa dlžili dlhšieho veku ako ostatné normálne myšky. A tie mitochondrie to sú kde? Skoro v každej bunke máme také malé mitochondrie. To sú také pôvodne, že baktérie, ktoré nám veľmi pomáhajú a dýchajú za nás. No a pri tom dýchaní sa tvoria aj také zlé veci a tie zlé veci potrebujeme nejako odstraňovať. A keď by sme tam, tak ako tí vedci to u tých myšiek urobili, že do tých mitochondrií vložili teda práve ten enzym, ktorý dokázal zlé veci odstrániť, no tak to viedlo k tomu, že oni dlžili dlhšie. To neznamená, že to u ľudí bude tiež fungovať. Prečo nie? Ale pravdepodobne. Ale pravdepodobne bude. No a prečo to už nerobíte? Lebo je to neetické. Lebo by ma zavreli. Prečo je to neetické? Toto neviem. No, pozor, na to, aby sme robili takýto výskum, je treba urobiť genetický zásah, teda zásah do DNA toho jedinca, na ktorého to chceme robiť. A ten môžeme urobiť ešte vo vajíčku, alebo v spermii, alebo v tej zárodočnej bunke tesne po oplodnení, na najvyš, keď je toto embryo zložené len z niekoľkých maličkov buniek. No a povedzte mi, ktorá etická komisia by s niečím takým súhlasila a keby aj sa taká komisia našla, ktorá matka by súhlasila s tým, aby takéto niečo urobili s jej potenciálnym plodom. No žiadna. Toto pripúšťam, že od 20 rokov, 30, neviem o koľko, to naozaj neviem, sa bude možno dať realizovať. Ale momentálne treba, aby to bolo dokonale preskúmané na takých modelových organizmoch, ako je myš, potkan, potom neskôršie možno opice alebo iné organizmy, aby bolo naprosto jasné, že je to po každej stránke bezpečná procedúra. Počkajte, a na tých myšiach sa to robí už na teda dospelých myšiach, alebo tiež na nejakých zárodočných štádiách? Nie, to treba robiť, akože zárodok treba ovplyvniť, aby vo všetkých bunkách bol ten zmenený. Dobre, a ešte to nie je teda potvrdené, alebo čo je ten ďalší stupeň? Ešte to nie je bezpečné? No, ja nemyslím, ale že ešte to nie je dostatočne preskúmané, že či to má vedľajšie účinky a takéto veci?
No, aj keď normálne, keď si zoberiete vy nejaký liek, ktorý je nový na trhu, tak ten prešiel 20 rokmi klinického skúšania, takže to proste trvá, lebo sme v spoločnosti už naučení na to, že musí byť všetko naozaj, ale že 100% bezpečné, alebo 99,9 a teda to nie je tak, že hneď. Môžem sa spýtať, že ty si Peter vravel, že presmeruje sa to do tých mitochondrií, potom si povedal, že to tam zabuduje. Pán Ferák vravel, že to treba urobiť úplne v tých zárodočných bunkách a že je to zásah do DNA. To znamená, že ak je to zásah do DNA, treba to robiť v tých zárodočných bunkách preto, aby tým delením to mali všetky bunky toho organizmu. Ale ak sa to dá, ak je to technicky nejaké zložité, tak nehovor, ale ako z toho presmerovania som si nevedel predstaviť, že čo sa udeje. A ten zásah do toho DNA sa udeje ako? Ak to není príliš technické. To není, že pinzetou tam niečo vložím, to je, ako sa to deje? No tak v podstate stačí len, ako tam sa nemení gén v zmysle toho, že čo kóduje. Všetky gény zostávajú také isté, iba v jednom géne, v tom dôležitom, ten, ktorý kóduje ten dôležitý enzym, sa vloží navyše jedna sekvencia, ktorá nasmeruje ten enzym, ktorý normálne je v cytoplazme, aby išiel aj do tých mitochondrií. To je všetko, čo sa spraví. Akože mám tú bunku, povedzme, že mám len spermiu alebo vajíčko. Alebo oplodnené vajíčko. Teraz vytiahnem odtiaľ tú DNA, niečo do nej vložím a vložím ju späť? Alebo tá najlepšie sa to robí pomocou vírusov, ktoré toto robia prirodzene, čiže svoju DNA vkladajú do buniek našich a rozmnožujú sa, a tak to sú normálne vírusy. Len také, že upravené, aby tam vložili to, čo my chceme. A to sa nechá s tou bunkou a ten vírus už porobí všetko, čo treba. A on, teda on robí zásah do našej DNA? Áno. Áno. No, počkajte, a teraz. Mne sa na tom zatiaľ nezdá nič neetické, hoci možno to je neetické, neviem. Teda predpoklad je, že keď to už teda prebehne tými ďalšími 20 rokmi, čo my už tu nebudeme, teda, že, tak potom sa to začne skúšať na ľuďoch. No momentálny stav je taký, že sa to nesmie skúšať na ľuďoch. Nemôže sa. Ale po akože v zákone je napísané, Nikdy? No tak ja neviem, keď zmenia poslanci zákon, tak možno áno, ale momentálne je napísané, že genetické modifikácie na človeku sú zakázané. Hotovo. Ako akékoľvek? Akékoľvek. Dobre, počkajte, a to je čo za spor? Všetci chceme byť, alebo chcete byť starší, ja som sa z tohto vyčlenil, chcete byť starší a súčasne nechcete, aby sa to skúšalo? No, tak asi sme si ich zvolili, tých poslancov. Tak... No, tak to predpokladám, že nie iba naši. To je asi nejaký celosvetový. Je to skoro celosvetové, no. No a čo je za tým? Strach. Z čoho? Pretože to môže mať rôzne nepredvídateľné dôsledky, ktoré momentálne nevieme odhadnúť a je naozaj reálne potrebné obrovské množstvo ešte základného výskumu na modelových organizmoch genetických na to, aby sa dalo povedať, to je metóda, ktorá pravdepodobne bude fungovať aj u človeka a preto ju možno bude treba aj u človeka vyskúšať. Ale hovoríme o myši, ale myš ešte stále, hoci má len asi 2 roky života, aj kratšie žije o mnoho než človek, tak ešte stále nie je vôbec vhodným modelovým organizmom na skúmanie genetických otázok týkajúcich sa starnutia, lebo aj tie 2 roky je pomerne veľa. Teda dlho to trvá, než sa niečo podarí dokázať na takomto dlhožijúcom organizme a preto sa otázky genetiky starnutia a predĺženia veku riešia momentálne na omnoho kratšie žijúcich a hlavne podstatne jednoduchších organizmoch. A takým modelovým organizmom pre skúmanie procesov starnutia na genetickej úrovni je jeden červ, ktorý má taký odpudzujúci názov Cenorhabditis elegans, a ktorý je tak jednoduchý, že hádam už ani jednoduchší mnohobunkový organizmus si nemožno predstaviť. Žije len približne 2-3 týždne a je absolútne dokonale geneticky preskúmaný. Myslím, že hádam lepšie než čokoľvek iného. Naprosto dokonale. Už dostal, tuším, 2 Nobelové ceny, aj keď potom si ich bol prebrať ten nejaký vedec, ktorý s ním robil, ale v podstate si ich zaslúžil tento nenápadný červ. A na tohto červa bolo pred koľkými, 30, 20 rokmi, 22,
prvýkrát zistené, že existuje gen, ktorého mutácia predĺži život toho červa, a to dosť podstatne o nejakých 25-30%, čo nie je vôbec zanedbateľné. A potom postupne sa hľadali a aj nachádzali ďalšie mutácie na iných génoch, ktoré majú takúto istú schopnosť. A dnes existujú také línie tých červov s rozličnou dĺžkou života. A dá sa predĺžiť až na nejak zhruba dvojnásobok alebo viac ako dvojnásobok priemerná dĺžka života tohto červa. A najzaujímavejšie na tom je ale, že mnoho z týchto genov, ktoré sa ukázali, že vlastne spolupôsobia pri stanovovaní priemernej dĺžky života tohto červa, má analógy, sú teda veľmi podobné gény aj u cicavcov, u myši, ale aj u človeka. A že pri najmenšom u myši mnohé z nich majú presne tento istý efekt, že u myši takisto mutácie na týchto istých génoch, ktoré sú teda veľmi podobné, nie sú úplne identické s tým génom toho červa, majú ten istý efekt, že predĺžujú dĺžku života myši. A dá sa veľmi vysokou pravdepodobnosťou extrapolovať, že to bude platiť aj u človeka, lenže to nevieme, pretože toto sa robiť nedá, ani sa to robiť v dohľadnej dobe celkom určite nebude z dôvodov, o ktorých sme doteraz hovorili. Ale nedá sa vylúčiť, že sa takéto niečo bude konať o 15, 20 alebo neviem koľko rokov. No a aby som to pochopil, tak ten mechanizmus u toho červa bol podobný ako u tej myši, to je s tým kyslíkom? To nie, to je náhodou iný gen, ktorý má iný mechanizmus. On vplýva na tzv. Inzulínu podobný rastový faktor a tak, ale to by sme zachádzali do Dobre, čiže iným slovom, že existujú rôzne metódy na predĺženie života, až tak? Existujú skôr nie rôzne metódy, existujú rôzne gény, ktorých funkcia alebo strata funkcie alebo zmena funkcie môže ovplyvniť dĺžku života. Dobre, čiže vy ako genetici celkovo by ste vedeli predĺžovať život nielen tým kyslíkom a tým odburovaním, ale všelijako inak. Dobre, a teraz som chvíľku nad tým rozmýšľal, že čo je vlastne na tom etický problém. Ak ide iba o predĺžovanie života, tak asi nič, neviem, ale asi tam je riziko, že vy by ste potom aj všeličo iné vedeli robiť, že? Keby sa vám to dovolilo. No. Že napríklad, že už by sa rodili iba blondiáci. Alebo už by sa rodili iba fyzicky silní ľudia. Alebo už by sa... Až takto? Konfekčný. To je... No dobre, tak keď, ja neviem, teraz by bola ako požiadavka spoločnosti na to, že blondiaci sú strašne, ale strašne fajn. No tak ja neviem, čo by to znamenalo, že teda my, ktorí nie sme blondiaci... Ja by som si okamžite založil firmu na čiernych. Okamžite, lebo akože za chvíľu by bol dopyt po čiernych obrovský. No nie, ale čo by to znamenalo, že my ako neblondiaci by sme teda nemali veľmi možnosť sa reprodukovať, nie? Lebo veď ženy si vyberajú teda v podstate ten genotyp vhodný pre svoje dieťa v konečnom dôsledku. Takže keby bola veľká požiadavka potom, aby boli len blondiaci, no tak len blondiaci by sa reprodukovali a my všetci ostatní by sme boli mimo a po pár generáciách by teda všetci boli blond, ale evidentne tá požiadavka až taká výrazná nie je. Takže nemyslím si, že aj keby sme to zrovna teraz vedeli urobiť a ponúkali to, takže by to naozaj teda bolo tak, že by všetci chceli mať nejaký konkrétny aby som si to predstavil v nejakom konkrétnom, no tak nejakí blázniví rodičia si pomyslia, že z nášho syna alebo dcery musí byť v chalanskom prípade Rambo a v dievčenskom prípade Klaudia Schiffer. Tak vy by ste to dosiahli, hej? Nie. No. Ale ponúkli by ste im to. No dobre, na to, aby žena bola Klaudiou Schiffer, tak potrebuje veľa rôznych génov a musí mať aj veľmi vhodné prostredie na to, aby sa ňou stala. No a to nemôžem ponúknuť. My môžeme teoreticky na nejakých modeloch zatiaľ modifikovať nejaký 1-2 gény z tých rádovo 20, 30, 40 tisíc génov, ktoré máme v tom našom genome. To znamená, že tak to celkom nefunguje, že si poskladáme tú Klaudiu Schiffer. Áno, ale to som troška samozrejme akože nadnesol, ale v tom zmysle, že tá neetickosť by mohla spočívať v tom, že ľudia by si potom vyberali, akých potomkov chcú mať, nielen, že či chcú mať, ale akí majú byť, či majú byť viac alebo menej inteligentní, silnejší, slabší. Vy si ich tak vyberať, my si ich všetci tak vyberáme. No a nie teda, vy áno? No. Ale nie
cestou genetických manipulácií. No tak, že si vyberiete partnerku, ktorá sa vám páči. Nevyberiete si partnerku, ktorá sa vám nepáči a ktorá A podľa to vás veľa nie nehovorí je. o inteligencii toto. Okay. Peter, ty hovoríš, ak tomu dobre rozumiem, že mnohé z toho, čo by sa dalo dosahovať genetickými manipuláciami, čo by bol vlastne nejaký výber na základe nejakého nášho rozhodnutia, že takto to chceme, že mnohé z tých rozhodnutí aj tak robíme a ten výber sa deje metódou prirodzeného výberu, ale že aj to je genetická manipulácia v úvodzovkách, že teda že vyberáme si takých partnerov, o akých predpokladáme vedome alebo podvedome, že s nimi budeme mať zdravé, pekné, šikovné deti. No však keď chceme mať Klaudiu Schiffer ako dieťa, no tak to najlepšie, čo môžeme urobiť, je nie manipulovať s génmi až dovtedy, kým ju nenájdeme, ale ísť za Klaudiou Schiffer a teda... Ale tam je dosť malá pravdepodobnosť úspechu. No ale ja ešte spochybním aj to, že vy hovoríte, že ale veď túto úvodzovka manipulácie robíme už sami Nejakú časť. Ale tak ty si Áno. Odpoveď je vlastne, že áno. Akože ty si išiel so sa svojou chceš ženou, spýtať, keď nemusíš ešte... to pýtať nahlas. Počkaj. Kvôli tomu, aké budeš mať deti, alebo kvôli nej? Ja si myslím, že samozrejme kvôli nej. No. Počkaj. Bodka. Ne. Ja si myslím, že celkom určite... Neviem, či podvedomie je správne slovo, ale ja som chcel mať deti. Ja som sa tešil na to, že budem mať deti. A celkom určite akože veľká súčasť toho, jak sa mi tá Saša páčila, bola to, že jak sa mi páčila tá predstava, že s touto ženou budem mať tie deti. To tam hralo, naozaj, určite to hralo významnú úlohu. Dobre, možno. Možno. Dobre, určite v tom prípade, ale teda, ak tomu dobre rozumiem, tak ja sa stále vraciam k tomu problému, že prečo vám to teda nedovolujú ešte robiť na ľuďoch, že asi je troška iné, že takto prirodzene si niekoho vybrať a asi je iné, že povedať lekárom alebo vám dvom, že počúvajte, tak chcem mať takéto dieťa, niečo s tým urobte. Asi v tom je nejaký problém a teda aspoň ho tam nejako cítim. Vy ho tam cítite? No, ten problém tam samozrejme, že je a jeden z hlavných problémov je ten, že my o tom hovoríme, ako keby sa to bežne dalo a keby to nebol vôbec žiadny technický problém, ale technický problém to dodnes je a to podstatný problém, pretože jednak tie techniky nie sú ešte zďaleka tak vypracované, aby sa to dalo robiť nejakým spôsobom masovo a neviem vôbec odhadnúť, kedy budú, že budú vypracované do tej podoby. To sa dá povedať s istotou, ale či to bude o 5 rokov, o 10 alebo neskoršie, to sa nedá povedať vôbec momentálne. Teda tie techniky. A druhá vec je, že zďaleka nepoznáme funkciu jednotlivých génov človeka tak, aby sme mohli s istotou povedať, že keď urobíme tento konkrétny genetický zásah do DNA, tak to bude mať tento a tento konkrétny výsledok. V niektorých obmedzených prípadoch to naozaj môžeme s vysokou mierou pravdepodobnosti predpovedať, ale v obrovskej väčšine prípadov nie. Napríklad, keby niekto prišiel s požiadavkou a keby to technicky bolo možné a keby to eticky bolo prípustné, aby sme teda urobili čosi, aby jeho dieťa bolo vysoké 2 metre alebo viac, tak to nevieme. A myslím si, že to ešte dosť dlhú dobu nebudeme vedieť. O inteligencii vôbec ani nehovorím. Ale keby sme to vedeli, urobili by ste to? No ja by som to určite neurobil, pretože to nepripúšťajú naše právne normy. Ale keby to pripúšťali? Tak keby to pripúšťali, čo ja viem, čo by som... No to je tá otázka. No tak viete, no tak to sú také otázky tak hypotetické, no, že na ne... No či ste za vnútorne? Neviem. Myslím si, že... Ja neviem, ja mám skôr taký pocit. Takto, rozprávať, predikovať niečo, čo bude o 30 rokov alebo o viac, je neobyčajne ťažké. Vtedy bude všetko úplne iné. My si to ani približne nevieme predstaviť. A špeciálne je to ťažké v takej disciplíne, ktorá sa tak rýchle rozvíja, ako je napríklad genetika. Tá sa rozvíja v podstate molekulárna genetika. Dnes dá sa dosť objektívne dokázať rýchlejšie než informačné technológie.
A kto by pred 30 rokmi, alebo 35, niekedy v 75. roku si vedel predstaviť, aké budú možnosti informačných technológií v súčasnosti? No kto? No absolútne nikto, ani najväčší génius nemal ani hmlistú predstavu, ako to bude v súčasnosti vyzerať. No a takisto my nemáme vôbec žiadnu predstavu, aj keď si myslíme, že máme, ale nemáme. To je hádanie zo sklenenej gule alebo z vtáčich vnútorností. To nemá s reálnou predpovedou nič spoločného. Takže ja by som sa najradšej zdržal diskusie na tému, čo bude co z nás stávu. Áno, ale ja som sa nepýtal, že čo bude. Ja som sa pýtal na to, že nejaké veci sa samozrejme v histórii menia, aj náš pohľad na ne sa mení, aj naše poznatky sa menia, ale niektoré sa nemenia. A ja sa pýtam, do ktorej kategórie toto patrí z týchto. Teda nechať na prírodu, alebo na Pána Boha, každý ako verí, aké bude to dieťa, koľko sa dožije, alebo do toho zasahovať v úvodzovkách umelo. No a teraz neviem, je to vec, ktorá sa mení, alebo je to vec, o ktorej si budeme myslieť stále, každý ten tábor to svoje. Tak z tohto hľadiska sa vás pýtam, že vaša duša čo hovorí na to? No už zase môžem odpovedať len inými slovami, ale tak tú istú podstatu, čo som povedal pred chvíľou. V súčasnosti jednoducho nie. V žiadnom prípade nie. Čo bude o 30 rokov, keď bude iná spoločenská klíma, predpokladám, je to vysoko pravdepodobné. Keď budú úplne iné technické možnosti, ktoré si momentálne nedokážeme ani len približne predstaviť. Čo bude potom, ako by som potom reagoval, to naozaj neviem. Peter? No, ja neviem, pred 100 rokmi, keď sa riešilo, že či transplantovať alebo netransplantovať, tak predsa bolo veľké hnutie proti tomu, aby sa transplantovalo srdce, veď to je sídlo duše a neviem čo. A dá sa, teda neviem, nejaké konkrétne dáta nepoznám, ale predpokladám, že väčšina ľudí bola proti, lebo teda to bolo niečo strašne neetické. No dnes sa transplantuje pomaly jak na bežiacom páse a nikoho to nejak nevzrušuje. Takže ja mám pocit, deti zo skúmavky ešte pred 20-30 rokmi. Problém obrovský dneska už štandardná samozrejmosť. Dneska sa už ani o tom nediskutuje nejak veľmi, lebo to už nie je zrazu eticky až taký problém, ako to ešte si pamätám ja, že teda to bol veľký etický problém. Takže myslím si, že aj posun tých etických diskusí bude týmto smerom a to, čo dnes povieme, že v žiadnom prípade nie, tak v tej budúcnosti asi možno aj my sami povieme, že ale bez problémov. Áno, ale tam vidím jeden rozdiel, že keď sa transplantuje srdce, tak tam ide o záchranu života. Tuto teraz hovoríme o tom, že byť vyšší, krajší, múdrejší, neviem aký, to nejde o záchranu života, to ide o niečo iné. Je v tom rozdiel, či není? No dobre, tak ja neviem. No, áno, je v tom rozdiel. Neviem, no tak je tam jeden ten problém, ten, ktorý povedal pán docent, že my dnes nevieme, ako by ten zásah mal ďalšie a vedľajšie efekty. Ten problém ale súvisí s tým, že to nevieme preto, lebo je to zakázané. Na tých myškách to zakázané nie je a preto to u nich napríklad vieme. My vieme veľmi presne povedať a keď mi poviete, že chcete mať väčšiu myšku, tak budete mať väčšiu myšku. A silnejšiu myšku a ramba myšku a neviem čo, krajšiu, neviem, ale silnejšiu, svalnatejšiu, akože to sa dá aj kúpiť už medzičasom, čiže to je bez problémov. Ale to len preto, lebo sa to skúšalo. Doslova to bol pokus omyl a potom sa prišlo na to, že aha, tak toto je. Také niečo nepripadá momentálne do úvahy u ľudí a tým pádom to nemôžeme ani robiť, ani keby sme teoreticky predpokladali, že to funguje rovnako ako u tých myší. A vy ste ten zákaz zrušili? Ja si myslím, že ten zákaz vyplynul z toho, že sa ľudia boja neznámych vecí. A keďže nevieme, nepoznáme, no tak to radšej zakážeme. Myslím si, že to je v tomto smere. A myslím si, že keby sa to nechalo na tých vedcov, na ich svedomie a vedomie, že či už je to tak ďaleko, tak by sme to naďalej nerobili, až kým by sme neprišli do toho bodu, kedy sa to robiť tak, či tak bude bez ohľadu na ten zákaz nejaký. Takže myslím si, že v tomto prípade je to tak trošku také, akože alibizmus, no. Lebo zase, keby som veľmi chcel, tak sa to dá. No a teraz posledná vec k tomu, a potom aj vy sa pýtajte, že teraz ma napadla taká vec, že ale troška tam je ešte jeden problém, že my v tomto prípade, vy to na tých myšiach robíte, ale tam to až tak nevadí. Ale tu, my by sme
nejakým spôsobom manipulovali s človekom, ale my by sme sa ho na to nepýtali. Že my sme, že tak tento chce, aby mal 2 metre, tento môj basketbalista, ale ja sa ho to bez toho, aby on to chcel, on chce byť možno huslista. Tak to je ďalší rozmer, že to je vlastne iný človek, iná bytosť a my dopredu meníme to, ako má vyzerať. Zjednodušujem to. Je to v poriadku? No ale to platí zase to, čo sme sa pred chvíľkou bavili, len je to na inej úrovni. To znamená, že keď si ja vyberem partnerku, ktorá bude modrooká blondína, tak tým do určitej miery predpokladám, že aký bude fenotyp mojich detí. To je síce zlý príklad. Ale ten ešte nevznikol. No ale tiež som sa ho nepýtal, že či s tým súhlasí. Ale tuto ideme zasiahnuť do niečoho. Tuto ideme zasiahnuť do niečoho, čo je jasné, že aké bude vysoké, široké a bystrozraké, ale my do toho zasiahneme a bude iné. Než malo byť. Dobre, rodič, keď vychováva svoje dieťa, ja viem, že to nie je zásah do genetického kódu, ale vychováva ho podľa toho, ako on myslí, že to dieťa má byť. A že tiež sa ho nepýta. No nepýtam sa ho, že či chce ísť do tej školy, alebo musí ísť do tej školy, lebo proste viem, že to pre ňoho je dobré do budúcnosti a to je zásah do jeho integrity, nie? No tak neviem, pre mňa to nie je etický problém. Tú integritu mu tým vytvoríme práve. Ale to je ten problém, že tá zigota má možnosť, má svoje práva a to dieťa už nemá svoje práva? Má, ale že dieťa má slobodnú vôľu. Dieťa raz dorastie a má slobodnú vôľu, úplne sa na vás vykašle. No, ale ten sa už nemôže vykašľať na svoju 200 cm výšku, lebo už si ju proste dostal. No neviem, ja v tom stále nevidím ten veľký etický rozdiel oproti tomu, keď to dieťa napríklad vychováva. Dobre, pán Ferák? Ja nemám rád diskusie tohto typu, ktoré sa týkajú čohosi, čo reálne pred nami nestojí. Nie je to momentálne na téma dňa a nevieme, kedy to bude téma dňa. Určite ja sa toho nedožijem. To viem, vy sa toho pravdepodobne dožijete, ale možno ani vy nie. Takže tak, naozaj nevieme. Ale poznáte ten bonmot, že predpovedanie je mimoriadne ťažké, najmä keď ide o budúcnosť. No, tak to no ale je to téma dňa, lebo hovoríte, že všetkému bráni ten zákaz. Veď hovoríme o tom zákaze, nie? Nie? Však vy ste tu naniesli tú tému zákazu. No ja viem, že tam je ten zákaz a teda to nemôžem robiť ani keby som to vedel. No. Ale keby teraz tu ten zákaz nebol, tak to neznamená, že teraz akože okamžite idem vyrábať teda tie blondiavé nejaké slečny. No tak o niečo by ste sa pokusili, nie? Nie, momentálne ešte nie. Keď príde teda tá vy doba, alebo nikto na svete? Či taká ešte veda není tak ďaleko? Tak ďaleko ešte nie sme, aby sme to mohli takto robiť. Akože momentálne sme radi, že sme to už urobili aj u potkanov, nie len u myši. Tešíme sa z toho, že už máme aj potkany, na ktorých my sú také múdrejšie ako myši a tým pádom môžeme napríklad na nich lepšie skúmať vplyv jednotlivých genov práve na tú pamäť a na inteligenciu a podobne. A teraz ešte má jedna otázka a potom sa hláste. Neviem, či máme mikrofón pre vás. Asi máme? Neviem. Keď hovoríme, že tieto genetické manipulácie, to je také škaredé slovo, ale dobre, sa teda zatiaľ hovoríme o tom, že na zárodkoch. Dajú sa robiť nejaké genetické zásahy alebo tak aj na dospelom jedincovi? Také, ktoré by povedzme predĺžovali život? No, tak už aj boli schválené. Napríklad? No už genová terapia, už napríklad aspoň teda jedna forma bola pre špecifické jedno ochorenie normálne schválená tou MEO, čo je nejaký ten šukl európsky, ktorý rozhoduje o tom, čo sa dá a čo sa nedá v rámci medicíny, takže tam už sme. A čo to je? No v podstate ide o to, že sa do buniek, ktoré to potrebujú, vloží gén, ktorý u tých konkrétnych pacientov, ktorí majú danú chorobu, chýba. A to pre aké choroby? Pre nejaké menšinové? Deficiencia lipoproteínovej lipázy. Niečo strašne minoritné zatiaľ. Ale teda predpokladáte, že aj iné choroby sa tým budú? V Číne už nejakých pred 7 rokmi schválili jednu terapiu na nádory na hlave a na krku napríklad. A to je tiež pomocou génovej terapie. Čiže... A tam je čo problém, že u nás to nie je schválené? No nie, to je schválené už aj pre celú Európu, aj pre celé EÚ, takže v podstate je to aj u nás schválené, ešte zo pár nejakých tých byrokratických zásahov a potom pre tých pár pacientov, ktorí to má, to bude dostupné. Pri tých ostatných terapiách, že ako to pôjde ďalej, to samozrejme nevieme, že či sa to tak akože urýchli alebo neurýchli, ale tých 20 rokov výskumu klinického v tej genovej terapii už to
posunulo niekde inde, než to bolo Že predtým. to sa pýtam, že aby sme nesklzli do toho, že genetika to je iba o tých zárodočných štádiách a ich zmenách, že aký je tá miera alebo pomer? Áno, to by bolo možno treba trošičku vysvetliť, že je to čosi celkom iného, než je to, o čom sme hovorili doteraz a čo bol zásah do vajíčka, spermie alebo tej oplodnenej bunky, v dôsledku ktorého potom všetky bunky toho novovzniknutého organizmu budú mať genetickú zmenu a to sa bude týkať aj všetkých jeho ďalších potomkov. Toto je niečo iného, to je tzv. Somatická genová terapia, pri ktorej len určité bunky toho konkrétneho jedinca sú geneticky pozmenené. Neprenáša sa to do ďalšej generácie, lebo to nie sú pohlavné bunky a týka sa to výlučne znakov, ktoré sú patologické, teda genetických ochorení. Čiže naozaj poslednú otázku, že povedzme, že rakovina, to nás čaká veľa z nás, tak tam sa to dá nejako geneticky liečiť? Ešte teraz asi nie, ale je ten predpoklad? No, tak skúma sa to. Momentálne sa to skúma a pre určitý typ nádorov a pre určité štádium a len v Číne zatiaľ, ale bola schválená napríklad tá genová terapia. Čiže ako v princípe to ide. No, niekde. Ale napríklad prednedávno, pred rokom a pred 2 boli publikované výsledky takej štúdie, jedna špeciálna forma slepoty, to bolo také medializované, tak tam, keď do toho oka vložili ten správny gén pomocou jedného vírusu, tak tí ľudia akože začali vidieť. No, fantastická vec, že akože v princípe sa to dá. No, ak sa to v princípe dá, tak si pohnite. No, to si musí pohnúť aj tá spoločnosť z tej druhej stránky, lebo zase tie všetky, nielen byrokratické, ale teda aj tie všetky prekážky, tie sú nastavené tak, aby to bolo všetko extra bezpečné. Spoločnosť chce, aby keď príde k lekárovi, tak aby im vždy za 100%, proste za každých podmienok pomohol. To znamená, že musí to byť všetko tak otestované, že to proste trvá. No. Možno by bolo dobre, keby ste povedali o tom príklade toho, čo tie vírusové ochorenia vznikli u pacientov s prvou liečbou genovou terapiou. Medializované boli 2 prípady, kedy v jednom prípade vznikla leukémia kvôli tým vírusom, ktoré sa použili. Ktoré sa použili na liečenie nejakej inej choroby. Na vnášanie toho génu. Toho génu. A druhýkrát to bola v podstate akože imunitná reakcia na to. Len treba povedať zase, že to boli 2 štúdie z asi 1500. V tých zvyšných 1498 sa takéto veci nestali. Len zase tá účinnosť bola vyššia, nižšia a všelijaká. Čiže ten výskum je veľmi intenzívny. Otázka je, že aké sú výsledky a v tých určitých minoritných prípadoch sú veľmi dobré. Aj už to ide pomaly naozaj do tej rutinnej praxe. Inde je to zatiaľ tak, že... A ten výskum to je na ľuďoch už? To už je na ľuďoch. Tam už sme oveľa ďalej. Ale to je úplne niečo iné. Lebo modifikovať organizmus, aj teda podľa legislatívy, znamená, že meníme všetky jeho bunky. Genová terapia znamená, že ovplyvním len vaše oko, alebo len váš jeden sval, alebo len bunky, ktoré máte v krvi a podobne. Čiže nie je celý váš organizmus a predovšetkým nie je vaše pohlavné bunky, ktoré by potom sa prenášali ďalej. Ale preto som sa pýtal na tú rakovinu, lebo ak tomu dobre rozumiem, tak tam sa tiež nejaký gén zblázni, nie? To je vlastne rakovina. No, tak mnoho je genov, ktoré keď akože sa viacero z nich teda... No, čiže to je... Na správnu adresu sa pýtam, že genetikou, hej, na toto? No. Či ne? Ale áno. A môžem sa ja spýtať, že sme sa bavili o budúcnosti, ale sa vás, Peter, chcem spýtať, že v tejto chvíli nie ľudia z výskumu, ale človek z komerčnej firmy, akože čo sa z tej genetiky využíva dnes vo firme, ktorá není priamo medicínska, len vyrába prístroje? Prístroje a k tomu šťavičky a podobné veci k tomu. Genetika je veľmi široká veda, prakticky. Je tu nejaká teoretická veda, potom je tam nejaká aplikovaná veda. A my vlastne využívame jednu vec, a to je diagnostiku. Diagnostiku konkrétneho ochorenia toho človeka alebo konkrétneho príčinu, ten agent, ktorý spôsobuje to ochorenie. Jednoduchý príklad, mnoho z vás, myslím, že v každej jednej rodine sa nájde človek prakticky, ktorý má nejaké srdcovo-cievne ochorenie a či už teraz im trpí alebo bude trpieť. A určitá časť prakticky týchto ochorení je podmienená aj geneticky, či už je to
určitá mutácia určitého génu, ktoré spôsobuje nejaké trombozy alebo trombotické stavy, ktoré neskôr môžu navodiť vlastne infarkt myokardu alebo iné tieto tromboembolické choroby. A my vieme momentálne systémom screeningu pacientov ako takých, čiže nejakej veľkej masy ľudí, ktorá chodí či už na preventívne prehliadky alebo ktorá cieľene príde vlastne do tých ambulancií, najprv testami, ktoré sa netýkajú priamo tých PCR testov alebo genetických testov, odfiltrovať určitý súbor pacientov s vysokou incidenciou týchto génových poruch. Či už je to anamnéza klinická, keď sa už niekto sťažuje, alebo to je rodinná anamnéza, čiže vieme, že niekde v tej rodine bol pacient, ktorý vlastne je nositeľom tejto genetickej mutácie, alebo viacerých genetických mutácií. A vieme dnes povedať, že je konkrétny činiteľ, ktorý spôsobuje prakticky v krvi to, že tá krv sa viac zráža alebo menej zráža a je tam defekt prakticky. A vieme usmerniť tú terapiu, respektíve lekári vedia, my nevieme samozrejme, usmerniť tú terapiu tak, aby došlo k prevencii týchto ochorení a tým pádom zvýšime kvalitu vlastne života toho človeka a ten človek, tak ako tam bolo na tej tabuli, sa môže dožiť vyššieho veku a tým pádom predĺžiť už momentálne. No tak to bol človek zástupca prístrojov, tak vás opýtam, že základným prístrojom pri vašej práci je vlastne čo? No to neviem, či sa dá povedať o nejakom konkrétnom základnom prístroji, ale v molekulárnej genetike sa väčšinou postupuje tak aj vo výskume, aj v nejakej diagnostickej a inej praxi, že sa najprv izoluje DNA z buniek a je v podstate väčšinou jedno z akých, pretože vo všetkých bunkách s výnimkou pohlavných buniek je rovnaká DNA. Krvné okrem červených krviniek, ktoré nemajú jadro a teda nemajú ani DNA, biele krvinky, ale teraz sa už väčšinou robí len výter ústnej sliznice, to postačuje tie bunky, ktoré sa zotrú na to, aby sa vyizolovala DNA. Na to je treba nejaké prístroje, ale to sú prístroje bežné, úplne jednoduché, ktoré sa nachádzajú v každom stredoškolskom laboratóriu v podstate. A potom obyčajne druhým krokom je toho, či už výskumu alebo diagnostiky, je to, že sa vyberie úsek DNA, ktorý človeka zaujíma, či už z výskumných alebo diagnostických dôvodov. Ľudská DNA má 3 miliardy bázových párov, teda 3 miliardy stavebných blokov lineárne usporiadaných. 3 miliardy je úžasne veľa. To ako celok sa ťažko študuje, aj keď po chvíľu poviem, že aj to sa dá. Ale vyberie sa určitý úsek a ten sa namnoží na také veľké množstvo kópií, aby ich bolo dosť, aby sa dali študovať. A na to slúži metóda, ktorá sa volá polymerazová reťazová reakcia a táto sa vykonáva, je to veľmi jednoduchá reakcia mimochodom a vykonáva sa v takom pomerne jednoduchom zariadení, kde sa len menia teploty, 3 rozličné teploty a to sa asi 30 krát opakuje a pri pridaní určitého enzymu sa tá určitá špecifická sekvencia, ktorú si my vyčleníme, namnoží na miliardy kópií. To je jeden prístroj, cykler sa nazýva, lebo tam teda cyklicky sa mení tá teplota. A potom najčastejšie, ale vôbec nevždy, ale najčastejšie sa potom osekvenuje tá vybraná časť DNA, ten úsek. To znamená, stanoví sa poradie, čiže sekvencia tých stavebných prvkov, tých bázových párov, ktoré, to asi každý vie, sa označujú skratkami A, T, C a G. A táto sekvencia je stanoviteľná dnes, v súčasnosti, kedy si sa to robilo pracne, ručne a pomaličky, ale dnes na to existujú automatické zariadenia, ktoré to robia neskutočne veľkou rýchlosťou a mimoriadne vysokou presnosťou. A to by som povedal, že asi tak je taký základný a najhlavnejší prístrojové vybavenie, aj keď je to ťažko povedať, lebo pri inom type výskumu sa dá považovať za základné niečo iného, ale teda toto zariadenie, ktoré sa nazýva buď sekvenátor, alebo génový analyzátor, alebo tak nejak, to je také asi pravdepodobne v súčasnom stave genetického výskumu v molekulárnej genetike najčastejšie používané. Aj iné používate, Peter?
90% času sedím za počítačom. No takisto. Takže základný nástroj pre mňa, teda minimálne určite Na počítač. Facebooku, že? Ten nemám, ale 90% času zabijem. Mi trvá, kým zistím, že čo mám robiť. Potom minútu to robím spolu so študentami a potom zvyšných 9 minút sa to snažím spísať, aby sa z toho dalo aj niečo povedať. No ale tí študenti väčšinou predsa len sedia pri tých PCR mašinách, alebo... Ešte, aby sme tomu rozumeli, že to DNA, teda to je vied v každej bunke, je ich tam 9 miliard, v jednej bunke, to je strašne miniatúrka, 3 miliardy, to je strašná miniatúrka. Vy ste tak s takou ľahkosťou povedali, že to vyseparujeme a tak, to sa akože, čo za proces, čo to znamená, že ako vytiahnete to miniatúrne? Áno, na to, aby som mohol namnožiť na ľubovoľné množstvo, alebo obrovské množstvo kópií, určitý konkrétny úsek tej DNA, ktorý ale nie je nejaký extrémne dlhý, môže mať tak povedzme do 1000 tých bázových párov, alebo radšej ešte menej, tak na to potrebujeme poznať sekvencie začiatku a konca toho, čo my chceme namnožiť. A tieto sa musia namnožiť, teda nasyntetizovať umelo, na to existuje syntetizer DNA, teda zariadenie, ktorému naprogramujeme, že chceme mať sekvenciu A, T, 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 G, C, T, T, T a tak ďalej a on ju nasyntetizuje. Samozrejme, musíme dať tie príslušné zložky a potom ho musíme zapnúť, no, tak by som povedal. On ich nasyntetizuje a potom tieto dve koncové sekvencie, ale ja nebudem zabiehať do konkrétnych detailov, tieto a jeden enzym a nejaké vhodné chemické prostredie, teda pufor, stačia k tomu, aby keď toto všetko vložíme spolu s DNA, tou 3 miliardy bázových párov dlhou do toho zariadenia, ktoré sa nazýva bežne cykler, aby toto zariadenie, alebo respektíve tá biochemická reakcia za tých podmienok tých meniacich sa teplôt viac menej identifikovala začiatok a koniec toho, čo chcem vybrať, vystrihla to a namnožila to na obrovské množstvo kópií. Je to metóda, ktorú v 85. roku vymyslel jeden americký organický chemik Kerry Mullis a ten za to dostal už o 3 roky za túto metódu Nobelovú cenu, čo je unikát. Neviem, či sa niečo takého stalo v minulosti, že by tak krátko, obyčajne Nobelovú cenu dostane človek 80-ročný za objav, ktorý urobil 25-ročný a príde tam si prebrať tú Nobelovú cenu a už ani len tak približne tuší, že čo... Ale Kerry Mullis ešte vedel. Dokonalej kondícii a potom si vybral tú Nobelovú cenu a išiel surfovať a už odvtedy, myslím, žiadnu vedu ďalšiu. Na drogách. Martin, teraz sa spolieham na teba, povedz mi to teraz takou ľudskou rečou, že tá miniatúrna DNA, že jak ju my vyberieme? To sú dve rôzne veci. Jednak ty musíš z buniek dostať DNA. To podľa mňa sa rozmašírujú tie bunky a nejakým... Ja neviem, najjednoduchšie si to môžete doma urobiť. Doma? Áno. Vypreparovať DNA z niečoho? Jasné. Môžete si napluť napríklad do nejakého úzkeho pohára napríklad. Potom tam nalejete jar z našich experimentov. Myslím, že vyšla s tou jablková, myslím. Premiešate, aby sa rozbili tie bunky, lebo tá jar v skutočnosti je saponát, ktorý rozbije tie bunky a tým pádom sa tá DNA dostane do toho celého prostredia. No a potom tam treba naliať... Nie. Potom tam treba naliať, pokiaľ možno chladený, vysokopercentný alkohol. Čím viac alkoholu... No zrovna teda ten nie, takže treba etanol. No. A potom čo sa stane? No potom uvidíte, ako tá DNA sa postupne vyzráža a vy ju môžete normálne takto vyťahovať. Namotať ideálne na špajlu, lebo je to také nehygienické. Nie až také malé, to je viditeľné? Je veľa. To je veľa, to nie je z jednej bunky, to je z množstva buniek, to je ako vata, niečo takého. Ako sopel to vyzerá. No. Áno. To sme si mohli odpustiť. No, nejaké otázky, ak sú? Iba sa prihlastia, tam slečna asi má mikrofón. Tak prvý odvážlivec. Kým je prvý odvážlivec, sú už dvaja, tak tí dvaja vydržia chvíľku. Sekundu. Sme dostali otázky, že z internetu už tu písali. A tu je taká to si napísal on sám, ale nevadí. Ja neviem písať, čiže... A tu je taká otázka, že
že prvá hneď, ktorá je podľa mňa fascinujúca, že je pravda, že potrava a jej zložky dokážu aktivovať alebo vypnúť niektoré gény? No, chvála Bohu, dokážu, no. No, a ako? A ktoré? No, všetky a rôzne, lebo... Ďakujem za odpoveď. Napríklad jed vypne všetky gény nakoniec, že jed. No, nie, ten najprv zapne strašne veľa génov v pečení a tá pečeň potom zlyhá a potom je zle. Väčšinou. Ale to, čo si sa pýtal, tak to bolo o tom, že v podstate my potrebujeme na to, aby sme tú potravu nejakým spôsobom vedeli spracovať a vstrebať a predtým ešte rozložiť ideálne a potom nejako využiť. Na to treba stovky génov, ktoré nemôžeme mať zapnuté permanentne, ktoré práve podľa toho, že akú potravu zjete, nezjete, sa zapínajú. Napríklad v čreve, napríklad v žalúdku, napríklad v pankrease a proste v ostatných orgánoch, v pečení dominantne, kam sa potom tá potrava už dostane a tak ďalej. Pod zapínaním sa myslí to, že tá informácia, ktorá je zakódovaná v tej časti DNA, sa začne čítať a začnú sa syntetizovať príslušné bielkoviny. Hej, to znamená, že sa aktivuje. No, najjednoduchšie je to, keď si zjete niečo sladké, tak sa vám vyplaví inzulín, ale ten inzulín sa tam nevyplaví akože len tak. On sa musí najprv nasyntetizovať a to sa deje teda pomocou toho, že sa využije tá informácia z génu pre inzulín. Takže chvála Bohu, že to takto funguje. Ináč by sme nemohli v podstate fungovať. Dobre, tak odpovedali sme internetu, teraz živým ľuďom. Tak ešte raz dobrý deň. V úvode diskusie ste naznačili, že je rozdiel medzi predĺžovaním života a predĺžovaním mladosti. V podstate ste naznačili aj nejaké metódy na predĺžovanie života a ja by som sa chcel opýtať na to predĺžovanie mladosti, či sú nejaké štandardy, či sú nejaké metódy, či týmto smerom sa aj nejakým uberá veda, teda na praktické využitie. Ďakujem. Čo rozumiete pod mladosťou v tomto? Tak napríklad, povedzme, teraz čisto teoreticky, prvá vec, čo napadla, že by sa zadefinovali nejaké starecké choroby. A proste, keby sa objavovali nejaké starecké choroby, tak by sme mohli povedať, že áno, tá myš je stará. A že čiže tá myš by nežila 2,5 roka, žila by takisto 2 roky, ale napríklad starecké choroby by sa neobjavovali. Napríklad. A to, ako ja chápem pod predĺžovaním mladosti. Dobre. Rozumieme? Tak poďme. Ja tomu rozumiem, ale naozaj vám neviem odpovedať. Ja sa touto problematikou nejako špeciálne nezaoberám, problematikou teda týkajúcou sa genetiky a starnutia a neviem presne povedať. Viem jedine to, že u tých experimentálnych organizmov, ako je ten spomínaný červ Cenorhabditis elegans, vlastne sa jakoby, ale či to je tak aj u myši, bohužiaľ vám neviem povedať, tam sa akoby keď sa o tých 50 alebo koľko percent nejakými genetickými zásahmi ten lifespan, tá doba života predĺží, tak on sa akoby celý natiahne. To znamená, že aj mladosť je tam, si vieme predstaviť tú červiu mladosť, je tam dlhšia, ale aj všetky ostatné fázy života. Nie len, že by sa pridali nejaké tie ďalšie hodiny v prípade toho červa, alebo áno, v podstate dni doterajším dňom, ale ten celý lifespan sa predĺží. Čiže vlastne ide aj o predĺženie mladosti. Ale či je to tak aj u myši, neviem. Neviem, či vy viete. No, tak napríklad tie myši, o ktorých sme sa bavili predtým, s tou katalázou, ktorá vchádza do mitochondrie, no tak u nich ten oxidačný stres, ktorý tam je, tie voľné radikály, ktoré tam vznikajú a ktoré tá kataláza dokáže odstrániť, respektíve zabrániť ich vzniku, tak oni participujú napríklad aj na ischemickej chorobe srdca, rozumej infarkt myokardu, aj na rakovine. To znamená, že tie konkrétne myšky, ktoré žili teda o tých neviem koľko percent viacej, o 20%, tak tie myšky mali aj neskôr infarkt myokardu a neskôr iné teda komplikácie, ktoré teda majú spojené so starnutím tie myšky. Ale neviem, či sa toto dá definovať ako teda, že predĺženie mladosti. To je akože nechcem byť hlupý, ale zle položená otázka. V podstate je to predĺženie. V podstate sa nedá byť mladým a naraz sa vypnúť a konec. Áno, že zo dňa na deň nezošedívame. Áno, tak áno. Čiže spokojný s odpoveďou? No, viac menej v podstate áno. Ale v skutočnosti nie. Čiže vlastne ste mi odpovedali teda, že neexistujú teda štandardy nejaké, ktoré by boli presne zadefinované, že by sme teraz mohli povedať, že áno, tá myš bola ako aj zdravšia.
No, to je otázka, že kedy je človek mladý. No, ja neviem, ale čo bola? Že bola aj zdravšia? No v podstate áno. Však no to určite. No isté, že? No bola. Dlhšie bola zdravá. Áno. Ale neviem, či to znamená, že bola dlho mladá. Neviem, dokedy je človek mladý, alebo myš mladá. Alebo... On to hovorí tak, že mladý je, kým není chorý. Tak, akože tak bola... potom bola dlhšie mladá. Ale nie, áno. Myslím, že áno. Áno, je to tak. Ináč možno je celkom zaujímavé vedieť to, že dĺžka života, teda ten lifespan organizmov sa dá predĺžiť selekciou. Takouto bežnou, štandardnou selekciou, ktorá sa vykonáva dlhé tisícročia v šlachtiteľskej praxi pri hospodárskych zvieratách, kultúrnych rastlinách a tak. Keď sa vyberajú vždy jedince na ďalšiu reprodukciu, ktoré majú želané vlastnosti. Tak keď takto vyberáme dlho žijúce drozofily a len tie necháme reprodukovať, tak za 20 generácií sa o nejakých 50% predĺží priemerný vek. 20 generácií u drozofily prebehne za 2 roky alebo tak nejak, za veľmi krátku dobu. Je to teda vlastne dosť krátkodobý experiment, ale s takýmto výsledkom. To isté platí u Cenorhabditis elegans, u myši a určite takéto niečo platí aj všeobecne. Ináč existujú aj empirické dôkazy takého niečoho, že selekciou sa dá predĺžiť dĺžka života rozličných organizmov alebo naopak skrátiť. Čiže nie je ani najnepatrnejšieho dôvodu na pochybnosti, že dĺžka života je geneticky podmienená. Ináč by sa selekciou nedala nejakým spôsobom ovplyvniť. A dnes je už známych veľmi mnoho konkrétnych génov a tých je pravdepodobne veľmi veľa. Je to teda polygénny znak, mnohými génmi podmienený, ktoré priemernú dĺžku života ovplyvňujú všetkých organizmov. A preto je aj asi, pretože tých génov je tak veľa, je aj veľmi ťažké predpokladať, že by sa nejako v dohľadnej krátkej budúcnosti podarilo všetkých z nich identifikovať a ich úlohu pri ovplyvňovaní dĺžky. Ale toto, prosím, všetko nie sú, ani jeden z nich nie je gén, ktorého úlohou by bolo zakončiť život, alebo čo? Zakončiť, alebo predĺžiť, alebo vôbec hrať úlohu v dĺžke života. Nie, oni majú svoje normálne funkcie, kódujú nejaké enzymy, alebo nejaké iné bielkoviny, alebo nejaké regulátory nejakej činnosti a tak, ale ich vedľajším účinkom je to, že keď tam nie sú, alebo keď sú zmutované, tak ten efekt je taký, že sa život o čosi skráti, alebo keď naopak je na nich nejaká iná mutácia, tak sa zasa život o niečo predĺží, alebo aj dosť podstatne. Lenže toto je všetko známe len z tých experimentálnych organizmov a u človeka sa takéto experimenty samozrejme robiť nedajú, ani sa nerobia. Ale to, že je geneticky podmienená aj dĺžka života človeka, vyplýva napríklad zo štúdia dvojčiat jednovaječných, ktoré veľmi vysoko korelovane rovnako zomierajú, aj keď nie absolútne, ale vysoká korelácia je. A existuje taká veličina, ktorá sa v genetike nazýva heritabilita a ktorá sa dá tak približne definovať ako podiel dedičnosti na variabilite nejakého znaku. A tá je pre dĺžku života u človeka, to sa zo štúdia dvojčiat vypočítalo, podľa rozličných štúdií leží niekde medzi 30 a 50%. Čiže približne 30 až 50% tej variability medzi dĺžkou života jednotlivých ľudí, to, že niektorí zomrú krátko, niektorí teda žijú krátko, niektorí dlho, je zapričinená geneticky a tá podstatná zvyšná časť vplyvmi prostredia. Či to u tých dvojčat nie je tak, že keď zomrie jedno, tak to druhé je tak smutné, že zomrie tiež. Tak, oni už väčšinou v tom vyššom veku nežijú spolu, ale iste aj toto môže hrať nejakú úlohu. No a ešte k tomu maximálnemu veku, že ak tomu teda dobre rozumiem, tak to je nejako geneticky naprogramované, že človek sa potenciálne môže dožiť povedzme 120 rokov a potom už viac nie, lebo čo? No tak, to keby som vedel, tak teraz sedím v tom Štokholme a čakám na tú Nobelovú cenu, ale ako principiálne to bude tým, že tých mnoho génov, ktoré tu boli spomínané, vedú k tomu, že teda 120 rokov a nie viac.
lebo ja neviem, bunky nemôžu dlhšie existovať, nemôžu sa viacej deliť, lebo jednotlivé tkaniva nemôžu dlhšie fungovať, lebo dýchame kyslík, ktorý tie bunky výrazne teda vplýva na nich toxicky napriek všetkým našim obranným mechanizmom. A ja neviem, slnko svieti, žiarenie stade a ešte kopec ďalších vecí, ktoré nás tu v podstate pomaly zabíja. Lenže na myš svieti rovnaké slnko, dýchá rovnaký kyslík, živí sa, môže sa živiť presne tou istou potravou ako my a žiť v takej istej teplote. A napriek tomu 2 roky je pre ňu už maximálny, alebo takmer maximálny na dĺžka života. Čiže to sa nedá tak povedať, že by tieto faktory tie vonkajšie to určujú. Boli limitujúce. Nie sú. A čo je limitujúce teda? No tak určite... No, tak genetická výbava, jej metabolizmus, ktorý ale vyplýva z tej genetickej výbavy a veci, o ktorých ešte určite nevieme. Vôbec nič a je to tak, že na ľudskom tele sa vlastne všetky bunky okrem mozgových vymieňajú? Aj tie mozgové. Aj mozgové sa vymieňajú. Až do konca? No, aj. Aj mozgové? To sa donedávna nevedelo. To som sa zle učil potom. No. Či to sa nevedelo? No, celý mozog kompletne sa vie? Nie, celý nie, ale... celý, ale regenerujú aj mozgové. No, ale to sa ale ostatné, že celé, nie? Že pokožka, vnútornosť, všetko sa celé vymení. Rádovo raz za mesiac, črevo raz za deň, alebo raz za týždeň, tak. Čo raz za týždeň? No, črevo sa vám vymení raz za týždeň. Vy máte za týždeň v podstate iné črevo. Každý týždeň. To si vedel? Áno. A ktoré, hrubé či tenké? Minus, no. Aspoň tá sliznica, teda, ktorá prichádza do kontaktu s tou potravou. To fakt? No a keď sa to takto všetko vie vymeniť, tak teoreticky by sme mohli žiť, až kým sa to má schopnosť vymieňať, čo má asi stále, okrem toho mozgu. Ale ten nemá tú schopnosť, nie? Čiže ten by v konečnom dôsledku niekedy už zomrel, ten mozog, nie? No, v tom mozgu sa vymieňa relatívne málo buniek a s malou frekvenciou, ale aj tam sa vymieňajú tie bunky. To už je dokázané, že aj tie neuróny sú schopné čiastočne regenerovať. Ale si povedal, že nie všetky. No, všetky, ale nie tak často. Všetky? Či no, nie úplne Keď všetky, si polku mozgu, tak vám nedorastie. Na rozdiel od pečene. Ale keď sa pozriete pod mikroskop, tak zistíte, že nejaké tie bunky tam začnú rásť, že tam dochádza k tej mitóze, že sú tam nejaké asi kmeňové bunky, ktoré potom vytvárajú nové a nové zase neuróny. Ja sa to vlastne pýtam, že nie je to tak teda, že mozog je ten limitujúci faktor, ktorý, že proste viac ako 130 rokov sa to už nedá. Práve, že to vyzerá, že je to naopak, že sú to iné tie orgány, lebo aj tí 120 roční, aj keď teda majú nejaké deficity kognitívne, čiže mozgové v konečnom dôsledku, tak v princípe na čo zomierame? Keď sa dožijeme 50-60 rokov a teda nezrazí nás autobus, neskočíme z okna a podobne, tak v princípe polka z vás zomrie na rakovinu a polka z vás zomrie na infarkt. Takže tieto dve možnosti máte. Čiže hovorím, že pohnite si. Môžete si vybrať. Takže to je to, že väčšinou si nemôžete vybrať. No. Ale to znamená, že kardiovaskulárny systém a plus tá rakovina, to sú tie jasné, v tomto limitujúce normálnom faktory. Veku, ale ja hovorím o tom maximálnom. No ale aj pri tom maximálnom, lebo prečo tí ľudia, aj tí 120 roční nakoniec zomrú? Tak nakoniec zomrie kardiovaskulárny systém. Nechce. No tak možno. No. Ale môže zomrieť v dôsledku Alzheimera a tak ďalej. Ale možno, že by bolo dobre povedať jednu takú dosť podstatnú vec. Starnutie je jeden z biologických procesov, ktorý zatiaľ nemá svoju všeobecne akceptovanú teóriu. My všetci starneme, ale prosím, starneme bez akejkoľvek teórie. Čo tým myslíte? No, napríklad genetika má krásnu teóriu. Rozmnožujeme sa podľa nádhernej teórie, ktorú založil kedysi Mendel, zakladateľ genetiky, a ktorá je nádherne rozvinutá, konzistentná. Nikto tam nemá okrem prkotín žiadne zásadné problémy. Proste všeobecne akceptovaná teória. Aj plno iných fyziologických a iných teórií, biologických javov a dejov je všeobecne akceptovaných, známych, dobre vybudovaných, ale gerontológia, teda veda o starnutí, takúto teóriu nemá. Existuje plno rozličných názorov o tom, aké sú mechanizmy starnutia, alebo proste plno teórií starnutia, ale žiadna z nich nie je všeobecne akceptovaná. Nie je vybudovaná. Počkajte, a čo tým myslíte? Ja neviem, jak by mala vyzerať teória starnutia, že čo? No, že vieme presne, aké mechanizmy spôsobujú to, že organizmy starnú.
A prečo napríklad existujú organizmy, o ktorých sa zatiaľ domnievame, že nestarnú. Teda nestarnú v tom zmysle, ešte takto. Určitý problém je v slovenčine v tom, že starnutie má dva významy. V angličtine nie. V angličtine tie dva významy majú aj dve rozličné slova. Je aging, to je pribúdanie rokov, alebo dní, alebo mesiacov, času. V tom zmysle samozrejme každý starne, každý organizmus, no to nemusíme rozoberať. A potom je senescence, to je to biologické starnutie. A samozrejme všetky organizmy, každý druh, každého organizmu starne v zmysle toho aging, ale zďaleka nie všetky, to málo kto vie, v zmysle toho senescence. Existujú, pod tým starnutím v zmysle senescence rozumieme to, že ten organizmus, teda ten jedinec toho organizmu, so stúpajúcim vekom má stále väčšiu a väčšiu pravdepodobnosť, že sa nedožije nasledujúceho časového intervalu. Povedzme, každý rok stúpa jeho pravdepodobnosť od určitého veku, u človeka je to zhruba od 20 rokov, stúpa jeho pravdepodobnosť, že neprežije nasledujúci rok. Tá pravdepodobnosť najprv stúpa pomaly a potom začne stúpať veľmi rýchle. To bude kedy? No, tak, ja už som za tým. Tak... Ja sa pýtam na seba. Kedy to je? Neviem presne, no tak to nie je to bod. Rádovo. Okolo tej 60-ky nejako, ale to tiež veľmi závisí od konkrétnej populácie. No a existujú organizmy, čo naozaj vie pomerne málo kto, ktoré to starnutie v zmysle senescence nemajú. Ich pravdepodobnosť prežitia nasledujúceho časového intervalu je stále rovnaká. Alebo dokonca aj stúpa, čo sa zdá byť až nepravdepodobné. Ale sú. Hoci je ich máličko a sú pomerne málo preskúmané, lebo sú to napríklad niektoré medúzy, o ktorých nie je na nich vôbec žiadny badateľný prejav starnutia. Žiadny, vôbec žiadny. Nie? Môžete ich skúmať ako chcete, neviete povedať, ako je tá medúza stará. Môžete to odhadnúť jedine z jej veľkosti. Ale nie všetky, len niektoré druhy medúzy. Pokiaľ viem, sú to niektoré lastúry morské a pravdepodobne mnoho druhov rastlín. A počkajte, a oni potom na čo zomrú? No tak nejako časom zomrú, lebo na nejakú príhodu a môžu sa dožiť eventuálne mimoriadne vysokého veku. Niečo ich zožerie. To je iné, ale prirodzene nezomrú? Akože? Prirodzene pravdepodobne nezomrú, ale v každom prípade v ktoromkoľvek časovom intervale majú rovnakú pravdepodobnosť, že zomrú. Majú ju, nemajú nulovú, nežijú do nekonečna, ale nemajú to starnutie, to, ako ho my poznáme. My máme taký pocit, že každý musí starnúť v zmysle senescence. A to máme skôr preto, lebo to aging a senescence nevieme od seba pojmovo rozlíšiť. Ale skutočnosť je taká, že existujú organizmy, je ich pravdepodobne málo, nie sú dobre preskúmané, ale existujú, to je isté, o ktorých sa nepodarilo vôbec zatiaľ zistiť, že by mali to starnutie v zmysle senescence, to znamená, že by sa ich pravdepodobnosť prežitia nasledujúceho časového intervalu s vekom zvyšovala. A tým hovoríme, naznačujeme, že to je taká šanca aj pre nás? Či to len tak hovoríte ako zaujímavosť? No nie, hovorím, že nepoznáme teóriu starnutia. Nevieme, prečo to u týchto organizmov je takto a u ostatných organizmov to tak nie je. Peter, naozaj nevieme, prečo starneme? No tak takto. Každý si myslí, alebo mnohí si myslia, že to vedia a každý si myslí niečo iné. Áno, tak a všetci majú pravdu, ale nič z toho nevyplýva. Lebo napríklad, keď som povedal o tých voľných radikáloch, tak to je fakt. Akože keď sa pozriete na starecké škvrny, ktorých budeme mať každý rok viac a viac a viac, tak to je dôsledok toho, že v našej pokožke sa ukladajú tie produkty, ktoré v prvom počiatku teda boli spôsobené tými voľnými radikálmi. Ale to neznamená, že keď budete každý deň jesť, 3x300 mg vitamínu C, že teda nezomriete. Zomriete a dokonca možno aj skôr, keď si zničíte obličky pri tom. A teda vás to nezachráni. A keby to bola naozaj teda teória, ktorá platí a ktorá je univerzálna, no tak potom tie antioxidanty by vám mali predĺžovať život, no ale nepredĺžujú. Takže čo z toho vyplýva? Že to nie je pravda? No je to pravda. Že to nie je dôsledok starnutia, že to nie je príčina starnutia, ale dôsledok starnutia. Napríklad niečo v tom zmysle. Čiže vy tvrdíte, že my nepoznáme príčinu starnutia, inými slovami? No určite, že nie. Príčinu
prečo niektorý druh žije 20 minút, iný 20 rokov a iný 100 rokov, to nevieme. Ten problém je ale aj v tom, že keby sme napríklad prišli na to, že v čom sú tie medúzy iné od nás, tak čo to znamená? Tak urobíme nejakú modifikáciu v nejakom vajíčku, ale už sa jej nedožijeme, lebo teda na sebe sme to neskúsili a teda ten človek by žil síce strašne dlho, ale my o tom nevieme. Aby sme to nevadí, však on by bol rád. No ja viem, ale zistili by tí naši potomkovia o 100 rokov. No však dobre. No, len ešte 100 rokov nevieme modifikovať napríklad tie zigoty, čiže to je tak, že to zistíme potom. A preto sa ten výskum robí na cenorabitis elegans, ktorý žije len 2 týždne, no, lebo sa dá dožiť výsledku toho experimentu. Tu bola otázka vpredu. Neviem, kde je mikrofón. Tu hneď vpredu. Príjemný dobrý deň. Ja som pred časom pozeral jeden dokument, neviem, či na Spektrum bude, a zaobral sa genetikou a ten profesor vravel, že pred nejakým časom sa robil výskum na myšiach a že sa im odobral súbor génov, ktoré rozvíjajú ich inteligenciu. A teraz tie myši sa zobrali do prostredia, kde im bolo poskytnuté veľa vnemov a v určitej chvíli prekonali tie myši, ktoré neboli geneticky upravované, že boli inteligentnejšie ako tie, čo boli geneticky upravované. Chcem sa spýtať, že či teda, ak tomu správne rozumiem, je v niečo v nás, čo je silnejšie ako genetika? No, ako to a priori nemôže byť tak. Muselo to byť veľmi zjednodušené už len z toho dôvodu, že my dnes nevieme, že ktoré gény sú zodpovedné za to, napríklad za tú inteligenciu v tom pravom slova zmysle. My máme nejaké také, akože vieme, že ich je viacej na X chromozóme, my vieme, že ich bude asi niekoľko stovák, ale že takto, že ktoré to sú, tak to nevieme. A keby sme ich zrovna tých 100 alebo 200, ktoré si myslíme, že by to mohli byť, vybrali, tak tá myš nemôže prežiť. Tá myš nemôže väčšinou prežiť bez 2-3 génov a bez niektorých ani len jedného. Takže niekde tam bude nejaký problém v tom výskume, alebo teda v tej interpretácii. No, ale to, že je niečo silnejšie ako genetika, tak to je jasné, lebo teraz bez ohľadu na to, že či ja mám predispozíciu na rakovinu, alebo infarkt myokardu, alebo hociaké iné ochorenie, keď teraz vyjdem vonku a zrazí ma električka, tak zomriem a je silnejšie ako všetky moje gény dohromady. Takže z tohto hľadiska, akože áno, sú silnejšie zásahy. Ale on sa pýta na iné, on sa pýta na to, že či niečo silnejšie v nás. Že či ten genetický, povedzme, že deficit, ktorý máme, vieme nahradiť nejakým úsilím. No, ja som dneska stredoškolákom niečo v tomto zmysle vysvetľoval a na takom princípe, že no dobre, tak čo je rýchlejšie, Trabant alebo Ferrari? No, ako sa to vezme? Keď Ferrari bude stáť a Trabant pôjde, tak Trabant je rýchlejší, nie? No, takže to je tak, že keď mám predispozíciu, ja neviem, byť veľmi inteligentný, ale nevyužijem ju, no tak nemusím byť inteligentnejší ako niekto iný, kto nemá, dajme tomu, akože tú predispozíciu, ale teda pracuje na nej intenzívne, no tak ale to asi je všeobecne známe, takže áno. To je zaujímavé, to fakt je tak, že inteligencia to sú nejaké gény? No tak o IQ, tom psychológovia, čo poznajú IQ, tak to IQ má heritabilitu, čo tu bola spomínaná, niekde medzi 60 až 90%, čo je akože strašne veľa. Čo je heritabilita? Že koľko asi dedičnosť participuje na tom, že či ja som IQ veľa, alebo IQ málo. A koľko? 60-90? 60 až 90%, čo je ako veľmi, veľmi veľa. Tak to my hlúpeši si vydýchneme, ale za to nemôžeme. To tak? No, to, že či je niekto hlúpy alebo nehlúpy, to je jedna vec. A to, že či má IQ vysoké alebo nízke, to je druhá vec. Ale teda to IQ, keď má niekto veľmi vysoké napríklad, no tak v princípe, aj keď to nie je úplne presné, sa dá povedať, že 90% za to môžu tie gény. Respektíve genetické varianty, ktoré on dostal od mamy a od otca. Rozdiel medzi hlúpy a nízke IQ v čom? No tak určite, ja poznám veľa ľudí s vysokým IQ, ktorých by som nenazval múdry. A naopak. Ale no, myslíte tým, že sú nejakí sebeckí alebo tak, ale nie, že či aj inteligentní? Nie, akože to, že máte vysoké IQ, ešte neznamená, že budete racionálni, že budete rozumní, že budete robiť rozumné rozhodnutia. Znamená to len, že vaša inteligencia, čiže schopnosť riešiť nové problémy je veľmi dobrá, ale to ešte neznamená, že ju využívate správne. Ďalšia otázka. Alebo ináč. Áno, tam je vzadu.
Áno, nech sa páči. Nie, že Usain Bolt, keby netrénoval, tak ako asi nebude rýchly. O tom to tiež ale je. my, keby sme trénovali, asi nebudeme tiež tak rýchli ako on. Áno. No to ja určite nie. Zas v iných kategóriách by on prehral. No. Ja by som chcel povedať k tomu, že nie je náhodou nebezpečnejšie to, ako to dopadne, pri tom, keď upravíte nejaký organizmus a neviete, že ako to dopadne. Nie je nebezpečnejšie to, keď na to prídete a vlastne celá táto planéta, táto civilizácia bude môcť byť nie chorá a bude môcť byť na tom lepšie a zrazu sa všetci premnožíme a vznikne konflikt, pretože nebudeme mať čo jesť a tak ďalej a tak ďalej. Alebo vznikne klub bohatých ľudí, ktorí si budú môcť dovoliť tú genetiku, lebo najskôr sú tie technológie veľmi drahé a ľudia si môžu dovoliť, ako treba mobilný telefón, ktorý je úplne nový, tak si môžu len tí bohatší dovoliť a tí chudobnejší na to nemajú, čiže vlastne tí bohatší budú tí super ľudia a potom budú takí tí chudáci a medzi nimi vznikne veľká priepasť. Že nie je náhodou toto je ten problém tej genetiky, že kam to celé vyústi? Nie je to, ako to dopadne v tej danej chvíli? Čiže nejaké sociálne dôsledky. Neviem, tak zrušíme nemocnice, lebo teda v tých nemocniciach sa predĺžuje život a tiež to veľa stojí a teda v spoločnosti sme sa shodli, že všetci budeme prispievať a potom sa to nejako preto využije. Tak ja neviem, podľa mňa je to isté. Tá genetika nie je v tomto zmysle iná ako akýkoľvek iná časť medicíny. Ja v tom nevidím nejaký takýto zásadnejší problém. Takisto, no jednak tá otázka je príliš zameraná na vzdialenú budúcnosť a ja už teraz tretíkrát opakujem, že nemá zmysel sa zaoberať niečím, o čom nevieme ani približne, ako to bude vyzerať a v akom spoločenskom prostredí sa to bude odohrávať. To sú zbytočné prognozy. To po prvé a po druhé, áno, tak ako Peter povedal, je to súčasť našej bežnej, aspoň doteraz, tá časť genetiky, ktorú aplikujeme v liečebno-preventívnej starostlivosti, je bežná súčasť nášho zdravotníctva, nikto sa nad ním nepozastavuje, takže keď to bude možné robiť vo veľkom, keď bude genová terapia absolútne bežne dostupná, štandardne realizovateľná, tak nevidím dôvod, prečo by sa nemala vykonávať. Čiže keď sa vymyslí gen, ktorý nám dokáže vyrobiť žiabre a presunieme sa do morí a do oceánov, začneme tam existovať? Pozrite, za taký gen sa určite nevymyslí. A keby, tak kto si ho nechá na implantát? To sú tak neuveriteľne hypotetické otázky týkajúce sa nejakej bohvie ako vzdialenej budúcnosti, o ktorej nemáme ani najhmlistejšiu predstavu, že nemá význam sa takýmito otázkami vôbec zaoberať. Ako v súčasnosti máme taký problém, nie? Však, ja neviem, prečo dnes žijú ľudia dlhšie aj u nás? No preto, lebo, ja neviem, nezomreli na infarkt, nezomreli na ischemickú chorobu srdca, lebo dnes máme veľmi dobré lieky, ktoré dokážu tých ľudí držať pri živote. A áno, potom sa dožijú oveľa vyššieho veku a potom napríklad dostane oveľa viacej ľudí Alzheimera alebo nejaké ďalšie proste problémy a komplikácie, ktoré teda sú spojené s tým vyšším vekom. A teda budeme mať stále viacej takýchto ľudí a preto, ja neviem, napríklad sa nič nedá robiť, bude treba v budúcnosti posunúť hranicu dôchodku stále vyššie a vyššie, lebo ináč si to nebudeme môcť dovoliť. Ale myslím si, že keď príde genetika s takýmto posunom, no tak dobre, tak sa posunie ešte ďalej tá hranica dôchodku, alebo ten dôchodok sa zruší úplne. No. Napríklad, nie? S tým žiabrami rozmýšľam, že aké boli plavecké preteky v tom príbe. Asi posledné 3 otázky. Ešte by som dodal takú malú teóriu o tom starnutí. Som počul teóriu o tom, že vlastne to, že sa kopíruje ten náš organizmus, ako treba tá pečeň, že každá tá nová kópia je kópiou tej kópie predchádzajúcej a tým pádom, ako keď dáte do kopíráku papier, ktorý chcete skopírovať a skopírujete ho takto dookola viackrát a viackrát, tak on postupne zmizne. Že možno práve to môže byť ten problém nejaký taký ten, ktorý môže vlastne to starnutie doviesť až do konca, až k tej smrti. Že už tá kópia, tá prvá, teda tá posledná už nie je taká dobrá ako tá prvá. A nie je? Nie? Nie. Mám ja? No.
Dobre, tak bunky majú DNA vo svojom jadre a tam sú chromozómy a tie chromozómy by normálne sa rozpadli, ale chvála Bohu máme na ich koncoch také teloméry, sa tomu hovorí, také koncové štruktúry. A tam je veľa opakovaní takej jednej sekvencie. Vlastne ani nevieme celkom presne, že prečo tejto a prečo to vlastne celé funguje, ale fakt je, že keď sa bunka delí postupne, no tak ako vždy jeden kúsok z tých opakovaní sa odtrhne. A výsledkom je, že po nejakých 30 kopiách už je tých opakovaní, po tých 30 kopírovaniach je tých opakovaní tak málo, že tie chromozómy sa rozpadajú a bunka nemôže žiť. No tak toto je jedna z tých mnohých teórií starnutia, o ktorých sme napríklad teraz nehovorili, alebo doteraz nehovorili. No, ale máme kmeňové bunky, aj tkanivové, nielen tie embryonálne, o ktorých teda panujú tie všetky diskusie, a tie tkanivové bunky dokážu toto kompenzovať. Tiež celkom presne nevieme ako, aj keď existuje taký enzym, ktorý to zase doplňa tie opakovania. Ináč povedané, áno, ľudia, ktorí skúmajú tie telomery, tak mnohí z nich si myslia, že toto je ten mechanizmus, ako starne organizmus. Ale je úplne jasné všetkým ostatným, že toto nebude stačiť. Že to nebude jediný mechanizmus, lebo ja neviem, napríklad tie neurónové bunky, akože oni neprebehli ešte tými 30 opakovaniami a predsa starnú. No, takže tam budú určite rôzne mechanizmy a teda čaká sa na toho, kto to objaví, aby tú Nobelovku mohol za to dostať, ale zatiaľ sa to nevie. Ešte dve otázky. Nech sa páči tu na tejto strane. Úplne na tejto druhej strane slečna. Môžem? Ja by som nadviazal na tú internetovú otázku. Hovorili ste, že potraviny dokážu aktivovať nejaké gény. Znamená to, že svojou životosprávou dokážem ovplyvniť genetickú informáciu, ktorú predám svojim potomkom? No, to je trošku iná otázka, ale je veľmi dobrá. Okrem genetiky existuje ešte niečo, čo sa nazýva epigenetika, čo je podstatne menej známe. Je to tiež čosi, čo je o mnoho kratšie známe a ďaleko menej preštudované než genetika. A tá epigenetika, tak veľmi zjednodušene povedané, študuje také javy, pri ktorých sa teda také procesy, pri ktorých sa DNA ovplyvňuje nejakými vonkajšími chemickými zásahmi tak, aby sa jednotlivé gény spúšťali alebo vypínali vtedy, kedy sa majú. Tak toto štandardne funguje. A sú to vo veľkej väčšine prípadov sú to chemické modifikácie určitých konkrétnych báz, či už v rámci nejakého génu, alebo najčastejšie v rámci tzv. Signálnych sekvencií, ktoré ležia v blízkosti génu a ktoré viac menej určujú to, či ten gén v danom type buniek, v danom okamihu bude produkovať, teda bude aktívny alebo nebude. Bude produkovať ten svoj proteín alebo nie. No a teraz v poslednej dobe, rádovo posledných 10 rokov, alebo možno maximálne 15, sa celkom zrejme preukázalo, že niektoré z týchto modifikácií epigenetických, týchto chemických modifikácií DNA sa môžu prenášať do nasledujúcej generácie. Teda preniesie sa tam taká istá DNA, ako má tá predchádzajúca generácia, ale už, zabudol povedať, že štandardne veľká väčšina týchto modifikácií trvá len tú dobu, pokiaľ je potrebné, aby ten gén bol aktívny alebo neaktívny a len v tých tkanivách, alebo typoch buniek, kde je potrebná tá jeho aktivita. No ale istá časť týchto modifikácií sa môže prenášať do nasledujúcej generácie a teda môže ovplyvniť takáto epigenetická modifikácia aj nasledujúce generácie. No a ukázalo sa, že mnohé epigenetické modifikácie sú zapričinené, že sú zapričinené rozličnými vplyvmi prostredia, napríklad aj potravou, alebo stresom, ktorý jedinec, človek, alebo teda akýkoľvek iný organizmus zažíva, alebo vysokou teplotou, alebo nízkou teplotou, alebo niečím podobným. Sú
a takéto zmeny sú prenesené do nasledujúcej generácie a často ešte aj do ďalších generácií. A toto je čosi, čomu by sme mohli vlastne povedať, keby sme chceli, ale my genetici to nechceme, nechceme toto slovo vysloviť. Dedičnosť získaných vlastností. Dedičnosť získaných vlastností, pravdepodobne viete, je čosi, čo postuloval kedysi Lamarck, predchodca Darwinov, prvý tvorca ucelenej teórie evolúcie, ktorý hovoril, že organizmy sa nejakým spôsobom prispôsobujú svojmu prostrediu a toto prispôsobujú sa tak, že sú vyššie, väčšie, rýchlejšie, silnejšie, nejak sa prispôsobia a toto prispôsobenie sa prenesie do nasledujúcej generácie. Tá získaná vlastnosť sa prenesie do nasledujúcej generácie. Darwin povedal, nie, takto to nefunguje a do doby úplne krátko minulej celá biológia zhodne tvrdila, nie, dedičnosť získaných vlastností naozaj neexistuje. Dnes sa ukazuje, že áno, že existuje, ale nie je to tak, že by sa zmenila DNA. Ona je len epigeneticky pozmenená tou chemickou modifikáciou. A po niekoľkých generáciách, väčšinou už v tej nasledujúcej, tá modifikácia prestane fungovať. A nie je to teda pravom slova v zmysle dedičnosť získaných vlastností. No, príkladom takéhoto lamarkizmu v podstate, v úvodzovkách samozrejme, bol jeden taký pokus, ale veľmi dobre urobený. Robili také, že mali potkanov, ktoré nemali diabetes a ani nemali na to genetickú predispozíciu, boli to zdravé potkany, ale samcom indukovali diabetes chemicky. Vybrali im v podstate pankreas ako keby a dali ich na vysokotukovú a vysokosacharidovú stravu, takže boli na tom veľmi zlé, boli to naozaj diabetické potkany. A zistilo sa, že céry takýchto potkanov majú vyššie riziko diabetu, ktoré je evidentne epigeneticky teda prenesené. Riešili aj, že ako, do detailov nepôjdem, ale teda aj tento epigenetický mechanizmus čiastočne, ale len málinko oproti tým všetkým genetickým faktorom môže ovplyvňovať rôzne veci transgeneračne, čiže z generácie na generáciu. A to len dcery, synovia nemali tam podobné? Nie. Diskriminácia, jak No. Posledná otázka? Dobrý deň, čiže ja by som sa chcel opýtať, že dajme tomu, že ja som niekde čítal, že keď nejaký človek zdedí nejakú predispozíciu od svojich rodičov na nejakú chorobu, táto choroba sa u neho vlastne počas celého života nemusí vôbec nejak prejaviť. Ale môže sa zase prejaviť o generácie neskôr. Prečo sa vlastne, keď sa to geneticky dedí z generácie na generáciu, prečo sa vlastne to niekedy prejaví, tá niekedy choroba nie. vlastne prejaví a niekedy nie? No dobre, tak sú také choroby napríklad, ktoré akože máte ich, ale trpíte len vtedy, keď niečo preto urobíte. To znamená, ja neviem, najlepší príklad je asi intolerancia laktózy, možno. Tak keď nebudete piť to mlieko ani jesť nič mliečne, tak nebudete mať žiaden problém. Takže síce máte tú chorobu, máte tú predispozíciu pre ňu, ale vy nemáte žiaden problém, až kým teda tú laktózu vo forme toho mlieka napríklad nepríjmete. No, tak... Hej, skoro som mal zaujímalo niečo také, že napríklad sú nejaké rodiny, ktoré majú v rodine rakovinu prsníka u žien a proste to majú z generácie na generáciu. A že prečo sa to, alebo je to časté vlastne v tom rode. V tom rode, presne tak. Že prečo vlastne to niekedy môže byť a niekedy to... Že prečo to niekedy preskakuje, je otázka. No tak... No tak môže to byť napríklad tým, že ja neviem, tak tu je v tej jednej generácii zase akože napríklad pani zomrela, lebo ju prežil autobus predtým, než teda dostala tú rakovinu. Aj to môže byť. Prípadne na to, aby napríklad dostala ten nádor, tak to nestačí, že ako jeden gén má a teraz akože ten budeme sledovať. Toto je typicky komplexné ochorenie. Takže tam musí byť akože veľa náhod a niečo ešte predispozícia k tomu, a potom máte to ochorenie. No a teda tých veľa náhod niektoré nepoznáme, väčšinu nepoznáme. No tak... A nenastanú vždy. Takže
to nie sú ochorenia, ktoré sú akože, že jednoznačne geneticky podmienené a všetko je jasné a my už len teda čakáme, že kedy ju dostane ten nádor alebo niečo podobné. Ja neviem, ja mám napríklad genetické riziko pre fibriláciu predsiení, čiže mi nebude možno v budúcnosti, ale možno iba, nebude dobre byť srdce. No. Tak ale ako keď dovtedy dostanem napríklad tú mŕtvicu alebo niečo podobné, no tak to nebude môj problém. Prípadne, keď sa budem nejako liečiť predtým, no tak to nedostanem. No. Neviem, či som to nezodpovedal, ale tam vždy pri tých znakoch, hoci akých máte vplyv aj génov, aj prostredia. A proste to nemôžete oddeliť od seba, akože, že to spolu nesúvisí. To spolu veľmi súvisí. No a keď to prostredie tam do toho nepasuje, tak proste je to iné. Keď viem, že niekto... Môžem svojmu školiteľu vyskočiť do reči? Nevidím vás, ale áno. Kde ste? Tu. Ja si osobne myslím, že to bola čiastočne otázka na autozomálne recesívnu dedičnosť. Takže možno... A ja som si to myslel. Možno aj týmto smerom by sa to dalo vysvetliť. Áno, to je jedna možnosť, ale keby sme mali mať na mysli konkrétne rakovinu prsníka, tak tam je situácia taká, že nejakých 5 až možno 10% prípadov rakoviny prsníka, to sú najmä také, ktoré sa vyskytujú alebo ktoré začínajú už v pomerne nízkom veku u žien, sú také, že existuje gén, ktorého mutácia je nutnou, ale nepostačujúcou podmienkou, aby sa vyvinula rakovina prsníka. A tá mutácia toho génu je prenosná z generácie na generáciu a ženy, ktoré ju majú, pretože ju zdedili od predchádzajúcej generácie, majú potom podstatne vyššiu pravdepodobnosť, že niektorá z ich buniek prsníka získa ešte ďalšie mutácie, ktoré potom vedú k tomu, že bunka sa nádorovo zvrhne a vznikne nádor. No, tá jedna mutácia na tom géne je vlastne takou génovou predispozíciou, ktorá veľmi zvyšuje pravdepodobnosť, ale nerobí ju 100%, že nositeľka takejto mutácie dostane rakovinu prsníka. Ale takto, s takouto tou prenosnou mutáciou, tou dedičnou mutáciou, sa dá vysvetliť len približne 5 až 10% rakovín prsníka a sú momentálne známe 3 gény, ktorých mutácie takéto niečo spôsobujú, teda túto konkrétnu rakovinu prsníka spôsobujú. A tých všetkých zvyšných 90 až 95% rakovín prsníka, a to sú najčastejšie tie, ktoré ktoré začínajú v trošku vyššom veku, sú také, že v jednej konkrétnej bunke nastane na tých onkogénoch a tumorsupresívnych génoch, teda tých génoch, ktoré majú vzťah s nádorovým bujnením, určitý počet mutácií, ktoré spôsobujú, že tá bunka sa nádorovo zvrhne a na jej základe vznikne nádor. Rodinná anamnéza. Takže dalo by sa možno povedať, že ak sa niekto chce dožiť vysokého veku, ja si aspoň myslím, že na základe súčasného stavu vedomostí v genetike a vôbec o starnutí by mal predovšetkým urobiť nasledovné. Predovšetkým by si mal veľmi dobre vybrať rodičov. Mal by si vybrať rodičov, ktorí sa dožili vysokého veku a ktorí pochádzajú z rodín, kde je vysoký vek celkom bežný. No a teda, aby tí rodičia sami boli dlhovekí a aby ešte k tomu ho tak rozumne vychovávali, že mu vytvoria teda také životné návyky, ktoré spôsobia, že on bude mať okolo seba také prostredie, teda taký druh stravy, taký spôsob životosprávy, ktorý prispieje k tomu, aby sa dožil vysokého veku. Takže prosím, vyberajte si svojich rodičov zodpovední. A posledná otázka, ten celý večer sa volá, že či bude genetika elixír mladosti, tak teraz skúsme troška tak vizionársky. Ja viem, že pán Ferák, vy poviete, že vás to až tak nezaujíma, ale tuto niektorých to ešte troška zaujíma, tak im vyhovejme. Viete si predstaviť svet, v ktorom vďaka genetike, aj iným, ale aj vďaka genetike, sa budeme dožívať
150 rokov, počas ktorých ale nebudeme mať rakovinu a tohto typu choroby a budeme takí mladí a šťastní. Viete si takýto svet predstaviť v dohľadnej, v širokom zmysle, dohľadnej budúcnosti? No v dohľadnej určite nie, ale v princípe nie je žiadneho, myslím si, som hlboko presvedčený, že nie je žiadneho dôvodu sa domnievať, že čosi také nie je realizovateľné. Ale kedy a za akých okolností, samozrejme za predpokladu, že vývoj ľudstva pôjde nejakým štandardným, bežným, predvídateľným spôsobom, že nepadne asteroid alebo nevznikne nejaká katastrofa celková. No proste, že to všetko pôjde tak, ako tých našich životov to išlo, tak si to viem predstaviť určite nie v dohľadnej, ale pravdepodobne ani nie v nejakej extrémne vzdialenej budúcnosti. Peter? No, určite áno, len problém je v tom, že tá príroda je v tomto zmysle silná a myslím si, že sa nájdú mechanizmy, ako nás zase nejakým spôsobom vráti do tých pôvodných kolají, takže určite nie v najbližších 100 rokoch. Ale však čo tu riešime, keď bude koniec sveta za chvíľku, ne? Tak tým pádom vlastne to nemá význam. Ale áno, ináč áno. Tak, ako povedal pán docent, že nepoznám žiaden dôvod, nepoznám žiaden argument, ktorý by som mohol povedať, že a preto toto nie je možné. Také nepoznáme, ale to ešte neznamená, že vieme, ako sa k tomu dostať. Ja to teda neviem, bohužiaľ. Nikto to nevie. Peter? Áno, ale dnes máme k dispozícii už nejaké výdobytky prakticky výskumu, ako sme páni veľmi jasne povedali a vieme už ich aj momentálne využívať, takže áno. Peter, ty si povedal, že určite áno. Hej? No, tak ak sa nič vážne nestane iné, tak určite áno. Tak už spejeme k tomu. Veď keby sme len extrapolovali z toho, čo sa deje doteraz, tak to bude už onedlho. Len teda nemyslím si, že to bude tak krátko, ako to doteraz vyzerá, lebo je fakt, že medzi časom napríklad ten maximálny vek sa naozaj zatiaľ nejako nepodarilo zmeniť zásadným spôsobom. Aj v minulosti sa dožívali ľudia takého vysokého veku ako dnes, ale iba niektorí. Dneska sa dožíva skoro každý takého vysokého veku. To je ten zásadný rozdiel. Takže zatiaľ sa nám nepodarilo zásadným spôsobom zmeniť ten maximálny vek. Ale aspoň nie na ľuďoch. No. Ale principiálne to možné je, takže už len vydržať. Vlado? Môžem ešte k tomu, alebo už nemáme čas? Nie, máte. No, možno, že by bolo celkom zaujímavé povedať, na základe čoho sa domnievam, že to principiálne možné je a že to možno nebude až v tak vzdialenej budúcnosti. No, nie na základe toho, čo vieme o genetike starnutia. Toho naozaj zatiaľ vieme pomerne málo. Ale na základe toho, ako sa vyvíja genetika v posledných niekoľko desaťročiach. To tempo je skutočne neuveriteľné a máme možnosť ho istým spôsobom merať. Merať jednak množstvom našich konkrétnych vedomostí, čo sa ale dosť ťažko vyjadruje nejako číselne, ale napríklad tým, ako pokračujú metódy stanovovania genetických parametrov. Dajme tomu taká tá základná vec, stanovovanie sekvencie DNA. Pred necelými 10 rokmi bol dokončený genomový projekt, ľudský genomový projekt, ktorý trval približne 15 rokov a v rámci toho projektu sa stanovila sekvencia 3 miliard bázových pár, okrem iného, a identifikovali sa jednotlivé gény a všeličo možné sa porobilo. Trvalo to 15 rokov, stalo to viac ako 3 miliardy dolárov a pracovalo na tom 20 laboratórií, na ktorých pracovalo stovky a stovky ľudí. O pár rokov neskôršie sa už to isté, stanovenie sekvencie, podarilo urobiť za niekoľko máličko mesiacov, povedzme za rok, za 10% tej ceny. O ďalších 5 rokov sa to znížilo na 100%, 1% tej pôvodnej ceny a doba sa skrátila rádovo na mesiace. A dnes máme také automatické sekvenačné zariadenia, ktoré vlastne dokážu za rádovo desiatky tisíc dolárov, a hovorí sa, že za chvíľu to budú rádovo len tisícky dolárov, stanoviť sekvenciu DNA človeka za
nie ani mesiac, teda vôbec nie za roky, ani nie za mesiace, ani nie za týždne, ani nie za dní, ale v podstate za hodiny. Čiže donesiete si vašu DNA ráno a po obede si odnesiete CD-čko s vašou sekvenciou, alebo teda 10 alebo 20 CD-ček s vašou sekvenciou, alebo ešte viacej. A to už v podstate funguje. Už je asi 5 alebo 6 známych prípadov, keď sa diagnóza neznámeho genetického ochorenia u dieťaťa urobila na základe toho, že sa stanovila jeho sekvencia celých tých 3 miliard bázových párov a našla sa tam tá príslušná mutácia. Keby som toto povedal pred 10 rokmi, že to bude možné, tak sa mi každý vysmeje. To bolo úplne nerealistické. Pred 10 rokmi, čo je to nedávno. A ako to bude vyzerať za pár rokov, to je úžasne ťažko predvídateľné. Existuje, asi ste počuli, Moorov zákon, takzvaný, ktorý hovorí, že o každých 18 mesiacov sa zdvojnásobí výkonnosť procesorov, alebo niečo takého približne. A tento zákon formuloval ten Moore, nie je to žiadny zákon, je to empirické pozorovanie a doteraz to platí. Ale v oblasti genetiky molekulárnej, napríklad keď vezmeme do úvahy rýchlosť sekvenovania, tak to neklesá, teda nezvyšuje sa na dvojnásobok za 18 mesiacov, ale za nejakých 7 mesiacov, alebo 8 mesiacov. Teda o mnoho rýchlejšie beží ten vývoj ako v informačných technológiách, kde máme taký pocit, že už rýchlejšie to hádam ani nemôže byť. Takže jeden genetik, taký slávny, Richard Dawkins, možno ste niektorí o ňom počuli, napísal mnoho kníh, ktoré vyšli aj v českom preklade, povedal taký bonmot, že keby takýto rýchly pokrok nastával aj v iných oblastiach ľudskej činnosti, napríklad v automobilovom priemysle, tak dneska by Rolls-Royce stal $5, utiahol by Queen Elizabeth, dosiahol by polovičnú rýchlosť svetla a ak vás zaujíma aj otázka miniaturizácie, tak 5 takých Rolls-Royceov by sa zmestilo do zápalkovej krabičky. No a toto je dôvod, pre ktorý mám pocit, že tá budúcnosť je jaksi veľmi otvorená, že je možné dosiahnuť všeličo, čo si dnes vôbec nevieme predstaviť. Vlado a dvaja Petrovia, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem vám. A ešte posledná a vlastne podstatná časť. My sme tu takí robotníci. Podstatná časť tohto večera. Tam sú teraz ešte dve možnosti. Buď teda, že vy pôjdete domov a my si strihneme Piatio ten MacBook. Túto nepredpokladám. A druhá možnosť je, že by sme to vylosovali. Asi by som dal hlasovať. Otázka je, že či budeme hlasovať my Piatio. Alebo to teda vylosujeme. Vylosujeme a máme ten košík? Tu je. A sú tam všetky lístky? Ja to mám vylosovať? A čo teraz losujem? To je strašné. A zodpovednosť. A máme tam aj my nejaké lístky? Nemáme, čo? Dobre. A teraz čo? Teraz to mám prečítať? Alebo vy to prečítate? Tak je tu napísané toto, že dátum, to máte asi všetci, že? Potom, že vstupenka, potom, že euro, potom taká hviezdička. Zatiaľ ste všetci adepti. A teraz 3 nuly. To máte všetci, že? Potom ide jednotka. To už ste asi polovica vypadli. Potom ide 8. Koľkati ste teraz v hre? Prihláste sa. 2? 3? 5, 6, 7. Tak ešte raz. Je to úplne inak. Nie je to úplne inak. Nie je to úplne inak. 3 nuly, 1, 8, 3. Kto to je? Nikto? Prepadáva v prospech poroty v tom prípade. Nikto? Ja mám 138. To je geneticky blízko, ale je to 183. Nikto to nemá? Ja mám. Ale nie je 138, 183. Ja som si myslel, že mám 138 a mám... Áno, mám! Gratulujem, je to vaše. Všetko dobré? No.
A to je asi všetko. Dobrý večer, dobrú noc. Big steps for the future. Zlom prišiel pred 5 rokmi, kedy vlastne sme sa dali dokopy 4 spoločníci. Našla sa dobrá partia ľudí, ktorých každý vedel zastrešiť tú kľúčovú oblasť pre rozbehnutie, ktorú sme potrebovali. A vlastne založili sme Monogram. Sme si dali jasný cieľ, že chceli by sme sa stať lídrom v oblasti tvorby portálov a internetových riešení. A vlastne postupom času sme veľmi tvrdo pracovali na tom a vlastne vybudovali sme firmu na týchto základoch. Sme samozrejme začali robiť aj ďalšie aktivity, spravili sme aj nejaké drobné akvizície, včlenili do seba iné firmy, kde sme začali robiť v rámci nových oblastí, napríklad videotechnológie. Chceme byť inovatívni, chceme prinášať nové veci, chceme robiť to, čo nás baví, to, čo nás zaujíma, čo nás posúva ďalej. Chceme sa dorovnávať medzinárodnej konkurencii, chceme byť líder v tej oblasti, čiže to sú také hlavné motivátory. Túto diskusiu vám priniesli Siemens, Monogram, Týždenník Týždeň